Pane poslankyne, páni poslanci, ctení hostia, dovolte mi, aby som otvorila 48. zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Krompachoch, ktoré bolo zvolané v predpísanom termíne, zároveň súčasťou pozvánky bol program. Prv ako začneme, chcem sa vás opýtať, ste za, aby dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva sa riadilo podľa programu, ktorý vám bol doručený? Kto je za? Ďakujem všetci. Takže program sme odsúhlasili. Zároveň mi dovolte, aby som ospravedlnila štyroch vašich kolegov, ktorí sa ospravedlnili, a je to pán poslanec Jendruch, pán poslanec Puchala, pán poslanec Stana a pán poslanec Hojstrič. Tým, že sme, alebo ste v 8. rokovanie mestského zastupiteľstva je uznašania schopné, takže môžeme pristúpiť k ďalšiemu bodu programu, a je to určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani magisterku. Prosím. A chcete doplniť? Dobre. Dobre. Má niekto, pardon, ak som pozabudla, som myslela, že má niekto návrh na doplnenie programu alebo zmenu programu? Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som chcela navrhnúť, aby sme stiahli z rokovania bod číslo 17, zásady odmeňovania poslancov Mestského zastupiteľstva v Krompachoch a členov neposlancov Komisie Mestského zastupiteľstva v Krompachoch. Nakoľko vlastne už je koniec, blíži sa koniec funkčného obdobia a tie zmeny, čo bola tá 70-ka z roku 2018, je to tam s účinnosťou od 1. apríla, takže vlastne keď sme si to už tedy neodsúhlasili my, tak ja by som bola za, že by to už si odsúhlasili novo zvolení poslanci. Aby sme sa týmto my ani nezaoberali. Nakoľko aj takisto neprekračujeme my vlastne tie limity tej jednej dvanástiny platu ročného primátora mesta. Môžem oponovať, práve preto, že sme neprijali tieto zásady, ktoré boli, mali byť prijaté hneď od mája, preto tento nezákonný stav, ktorý je, chceme týmto materiálom dať do súladu s platnou legislatívou, s platným zákonom o obecnom zriadení, čiže malo by to byť schválené. Či si to bude už potom ďalšie zastupiteľstvo, si bude schváľovať plus, minus, ale súčasné zásady by mali byť v súlade so zákonom o obecnom zriadení, takže preto sme tento návrh spracovali, predkladáme vám ho, aby bol v súlade s platným zákonom, ktorý platí od mája. Takže nemenia sa sadzby, nemenia sa čísla, v podstate ostalo všetko tak, ako boli predchádzajúce zásady, čiže výšky sa nemenili, len sa to dalo do súladu s platným zákonom o obecnom zriadení. Takže zvážte len v podstate, že ich nemáme upravené, je to v rozpore so zákonom o obecnom zriadení. Ale je to na vás, pani poslankyne, páni poslanci, skúste, len nebolo by to správne. Takže ďakujem. Takže dávam hlasovať o poslaneckom návrhu pani inžinierky Kozlovej, kto je za, aby sa zásady odmeňovania poslancov vypustili z programu, aj keď je to v rozpore so zákonom o obecnom zriadení, podotýkam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je niekto proti? 1. Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Ďakujem. Ďakujem. Takže rokovanie dnešného zastupiteľstva sa bude riadiť podľa programu. Bodov bude 21, pretože bod 17 je vypustený. Takže pristúpime k určeniu zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Zapisovateľka pani magisterka Šimoňaková. Mi išlo Šmidová som. Šimoňaková a overovateľia zápisnice pani poslankyňa Dzinková a pani poslankyňa Šmidová. Dobre? Kto je za, aby overovateľia zápisnice pracovali v takomto zložení? Ďakujem.
Voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Mičekovú, Kozlovú a Derdákovú. Kto je za? Ďakujem všetci. Ďalší bod 4. Interpelácie poslancov a zároveň odovzdávam slovo pánovi zastupcovi, ktorý bude viesť ďalej rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Chce niekto vystúpiť s interpeláciou? Nie je tomu tak. Pristúpime k ďalšiemu bodu. Majetkové návrhy. Poprosím pani prednostku, aby uviedla tento bod rokovania. Ďakujem pekne za slovo. Takže prvým majetkovým návrhom je prenájom nebytového priestoru v bytovom dome na ulici Mlynskej 5 v Krompakoch pre spoločnosť Fides Deum SRO ako prípad hodný osobitného zreteľa. V dôvodovej správe máte napísané dôvod, prečo tento materiál máte na stole. Je to len z toho dôvodu, že teda pán doktor si zmenil zo živnosti na právnickú osobu svoju spoločnosť. Takže to je len kvôli tomu. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak, pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem za slovo, nakoľko sa zasadnutie finančnej majetkovej komisie konalo až v pondelok 20. augusta, tak vlastne nemáte v dôvodovej správe vyjadrenie finančnej majetkovej komisie a my sme na finančnej majetkovej komisie, samozrejme je to formálna záležitosť, takže sme odporúčali vlastne tento nájom schváliť tak, ako je predložený. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa paragrafu 9a odsek 9 písmena C zákona o majetku obcí schvaľuje podľa tohto zákona o majetku obcí z nej neskorších predpisov prenájom nebytového priestoru číslo 9 nachádzajúceho sa v suteréne v bytovom dome na ulici Mlynskej a to spoločnosti Fides Deum SRO zastúpenej MUDr. Blažejom Vaščákom, konateľom spoločnosti. Mám čítať aj B, alebo... Po B schvaľuje zmluvu o najmä nebytových priestorov uzavretú medzi mestom Krompachy ako prenajímateľom... Momentík, ale tam práve nám treba ten osobitný zreteľ schváliť. Prenájom sa realizuje ako... To je ešte k A... K bodu A. Prenájom sa realizuje ako prípad hodný osobitného zreteľa z dôvodu, že nájomca a účel využitia nebytového priestoru zostane naďalej zachovaný a bude slúžiť ako zariadenie pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti nielen občanom mesta Krompachy, ale aj blízkeho okolia. Ďakujem. Vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B schváľuje zmluvu o najmä nebytových priestorov uzavretú medzi mestom Krompachy ako prenajímateľom a spoločnosťou Fides Deum SRO ako nájomcom. Ďakujem, vypočuli sme si návrh uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Poprosím ďalší majetkový návrh. Ďalej tu máme návrh na odpredaj pozemku pod garážou na ulici Jesenského pre pána Borisa Majernika, ktorý si podal na mesto Krompaky žiadosť o odkúpenie pozemku. Momentálne je tento pozemok zastávaný garážou, ktorého vlastník je práve pán Boris Majerník, takže kvôli tomu je tu tento materiál. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Hlási sa niekto do rozpravy. Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto? Keď
Keďže sa ani nehlási, uzatváram možnosť prihlášok. Pani poslankyňa, máte slovo. Ďakujem za slovo, takže taktiež tento materiál bol prerokovaný 20. augusta na zasadnutí Finančnej majetkovej komisie a komisia odporúča schváliť, nakoľko je to bežné takto schvaľovať predaj pozemku pod garážou. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje predaj pozemku zastavaného garážou vo vlastníctve nadobúdateľa na ulici Janka Jesenského v Krompachoch pánovi Borisovi Majerníkovi, bytom Slovinská 7, za účelom majetkovo-právneho vysporiadania pozemku zastavaného stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa. Kupná cena je stanovená vo výške 5 eur za 1 meter štvorcový. To je 140 eur. Ďakujem, vypočuli sme si návrh uznesenia, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Poprosím ďalší majetkový návrh. Mesto Krompachy ako vlastník nebytového priestoru v Dome kultúry číslo 11 v Krompachoch ukončilo nájomný vzťah s podnikateľkou, ktorá tam mala prenajaté priestory s pani Evou Bovovou, pretože ona požiadala o ukončenie nájmu. Súčasťou tohto materiálu sú podmienky obchodnej verejnej súťaže na predkladanie najvhodnejšieho návrhu na uzatvorenie nájomnej zmluvy. Takže toto všetko ostatné máte napísané v dôvodovej správe. Určite ste si to preštudovali. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu rokovania. To sa hlási do rozpravy pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto sa hlási do rozpravy? Nie je tomu tak. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ďakujem za slovo. Finančná majetková komisia odporúča schváliť podľa predložených podmienok obchodnej verejnej súťaže tento prenájom nebytového priestoru. Podmienky obchodnej verejnej súťaže prenájmu nebytového priestoru. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa príslušného paragrafu zákona o majetku obci znení neskorších predpisov schváľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže na podávanie najvhodnejšieho návrhu na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenájom voľného nebytového priestoru v Dome kultúry na námestí Slobody číslo 2 v Krompachoch, tak ako je to uvedené bližšie v návrhu na uznesenie. Ďakujem, dávam hlasovať o predloženom návrhu uznesenia. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Poprosím ďalší majetkový návrh. Ďakujem pekne, ale ja poprosím pani majetkárku Eriku Balažovu, aby sa k tomu vyjadrila, lebo tam zmena taká, takže nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tento návrh vlastne vám bol predložený v písomnej podobe priamo na stoloch. Nakoľko nevedeli sme ho pripraviť skôr, aby vám bol odoslaný elektronicky, pretože projektová dokumentácia, ktorá je výsledkom tohto následného prenájmu, nám bola doručená až po termíne, keď vám boli zasielané materiály. Ide o prenájom nebytového priestoru na ulici SNP, v bytovom dome na prízemí na ulici SNP 1, s tým, že v predchádzajúcich zastupiteľstvách vám bol predložený zámer na prenájom tohto priestoru pre konkrétnu fyzickú osobu, ktorá tam mala záujem zriadiť prevádzku lekárne, predajňu zdravotníckych potrieb. Mestské zastupiteľstvo odsúhlasilo zámer prenájmu tohto priestoru a s tým, že sa neschvaľoval spôsob prenájmu z dôvodu, že nevedeli sme presne, o akú výmeru by tá konkrétna fyzická osoba mala záujem a bola vyzvaná na spracovanie zjednodušenej projektovej dokumentácie. Máte v to aj v listinej podobe zakreslený terajší stav a stav žiadaný. Čiže tie dva návrhy, ktoré máte predložené na stoloch, jeden súvisí so schválením spôsobu prenájmu
a druhý materiál, ak teda mestské zastupiteľstvo rozhodne, že spôsob prenájmu pôjde formou vyhlásenia obchodnej verejnej súťaže, tak ten materiál je už tam pripravený, aby sa hneď mohli schváliť aj podmienky, aby sme vlastne ušetrili čas. Čiže to je k tým dvom návrhom posledným majetkovým, ktoré ste dostali dnes v listinej podobe. Ak by boli ešte nejaké otázky, zodpoviem samozrejme. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto sa hlási do rozpravy? Nie je tomu tak. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. My sme to na pondelkajšom zasadnutí Finančnej majetkovej komisie mali predložené a stanovisko Finančnej majetkovej komisie k tomu bolo asi takéto, že Finančná majetková komisia odporúča počkať na vyjadrenie zástupcov spoločenstva vlastníkov bytov k predmetnej rekonštrukcii, lebo nakoľko my, keď aj schválime, že sa to bude prenajímať a takto je tam väčšina vlastne oni teraz si aj zatepľovali činžiak pred dvoma rokmi a tam sú zasahy aj do tej vonkajšej fasády, lebo tam chcú v dvere urobiť tak, takže si myslím, že pokiaľ oni s tým nebudú mať problém, tak následne potom by sme to mohli my poslanci ako zase schvaľovať. Také bolo odporúčanie Finančnej majetkovej komisie. Ďakujem. Ďakujem, nech sa páči pani primátorka. Predmetný záujemca, pokiaľ bude takto, nemá žiaden právny titul človek, ktorý chce začať stavebné konanie. Pokiaľ mu nebude vydané stavebné povolenie, nemôže začať robiť stavebné úpravy. Stavebné povolenie mu môže byť vydané jedine vtedy za dve podmienky. Poprvé, musí mať nejaký vzťah, či už vlastnícky alebo nájomný vzťah k danej nehnuteľnosti a zároveň dve tretiny vlastníkov, dobre hovorím pán Kurta, dve tretiny vlastníkov, lebo neviem presne tie čísla, dve tretiny vlastníkov bytov a nebytových priestorov musia súhlasiť s realizáciou týchto stavebných úprav. Čiže pán alebo pani alebo tá osoba, ktorá by chcela robiť nejaké stavebné úpravy, nemá žiaden právny titul, aby obchádzala ľudí a vravela im, ja tu idem robiť nejaké stavebné úpravy a vôbec nevie, že či bude výhercom, lebo keď bude súťaž, alebo nebude. Potom môže chodiť každý okolo nich a žiadať od nich nejaké stanoviska. Lebo nakresliť si pôdorys a urobiť a povedať, dobre, ja tu chcem mesiareň, možno niekto príde, ja chcem tu, nechcem teraz uražať ani mesiarov, ale ja tu chcem predajňu oviec, teraz už hovorím úplne z cesty, keď poviem, že predajňu oviec. A pokiaľ nemá nejaký vlastnícky alebo nájomný vzťah k týmto priestorom, nemôže začať ani stavebné konanie. Čiže on nemôže začať robiť nič. A ešte, keď chceme vypísať súťaž, do tejto súťaže sa môže prihlásiť Jožko, Petrík, hoci kto a môže vyhrať. Čiže keď ponúkne najvyššie alebo najlepšie podmienky, mesto musí uzatvoriť zmluvu s tým, kto ponúkol najvýhodnejšie podmienky. Preto myslím si, že nič sa nestane, ak sa súťaž vyhlási, lebo niekedy treba pozerať aj dopredu. Netreba vidieť len dnešný deň, ale treba pozerať aj dopredu a vo veľa prípadoch, kedy sa takto nepozerá. Čiže vyhlásiť súťaž, je tam nejaká lehota na predkladanie ponúk a vyberie sa ten najvhodnejší záujemca. Nikde nie je napísané, že bude to tá firma, o ktorou sme rokovali, alebo ktorá má záujem. Môže to byť hoci kto v rámci Slovenska, v rámci Európskej únie. Takže vyhlásiť súťaž, pokiaľ by sme schvaľovali osobitný zreteľ, keď sa rozhodnete, že schváliť osobitný zreteľ, to je iná vec, ale keď chceme vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž alebo priamy prenájom, toto by sme mali urobiť predtým, ako záujemca, ktorý chce urobiť nejaké stavebné úpravy, mal by mať nejaký vzťah k týmto priestorom. Ďalej, nie je nikde napísané, ale nikde nie je to odôvodnené, že aj keď sa stane,
víťazom, znova neviem, nebudem definovať hocikto, môže mu byť podpísaná nájomná zmluva. Ale v podstate, pokiaľ nemá nejaký vzťah k týmto priestorom, nemá ani by nemal obchádzať týchto ľudí a na základe čoho bude on chodiť a žiadať od nich, súhlaste mi s tým alebo nesúhlaste s tým. Takže zvážte opäť túto myšlienku, lebo v podstate, keď sa nevypíše súťaž a nebude sa nikto uchádzať, ten, kto bude obchádzať týchto ľudí, bude to obťažovanie, neviem, či je to, či môže vám hocikto zaklepať na dvere a ja si idem tu robiť nejaké vo vašom bytovom dobe úpravy a nemám žiaden vzťah k týmto priestorom. Takže niekedy treba porozmýšľať, keď sa niekto opýta, či je najprv bolo vajce alebo sliepka, toto by malo byť robené súbežne. Čiže mala by byť vypísaná súťaž, mal by byť vybraný nájomca a toho nájomcu zaviazať, budeš robiť to a to. A keď nebudú ľudia súhlasiť s tým, tak sa mu zmluva zrušia. Všetko sa dá dať do podmienok zmluvy, že jedine vtedy, ak bude súhlas vlastníkov bytov v požadovanej alebo zákonom určenej kvote. Takže porozmýšľajte. Je škoda, lebo každý mesiac máme vysoké náklady na, platíme do fondu oprav, platíme za prevádzku, platíme za teplo a to sú zbytočné náklady, ktoré mesto má. Takže treba rozmýšľať aj ekonomicky. Ďakujem. Ďakujem. Chce ešte niekto vystúpiť k tomuto bodu? S faktickou pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja teda chcela by som zareagovať na... Svojím spôsobom má pani primátorka pravdu, ale svojím spôsobom majú pravdu aj členovia Komisie finančnej a majetkovej. Z toho dôvodu, že vlastne ten, kto sa bude uchádzať a začne stavebné konanie, tak musí aj predložiť nejaké dokumenty, ktoré niečo aj stoja. To je jedna vec. A druhá vec, máme mnoho ďalších iných voľných nebytových priestorov. Hej? Takže je to na zváženie. Ďakujem. Naozaj treba si pozrieť ekonomiku, ale za tieto nebytové priestory platíme, neviem, mesačná aká je, 200? Neviem koľko, ale platíme do fondu oprav a vysoké náklady sú tam za vykurovanie, takže naozaj platí sa za vykurovanie, lebo tam keď sa spočíta nebytový priestor a vlastne byty minus, tak toto znáša mesto. Čiže my naozaj máme... Poprosím pani vedúcu. Ja len chcem doplniť pani poslankyňu Derdákovú, že keď tu prvýkrát prišiel ten záujemca, ktorý mal záujem o prenájom nebytových priestorov pre ten konkrétny účel, boli mu ponúkané priestory aj na požiarnej zbrojnici, ponúkané priestory, už teraz ani nepamätám, myslím aj v Dome kultúry, pre neho, lebo on môže dostať finančné prostriedky na zrealizovanie tohto nebytového priestoru, ale tam mal presne podmienku, že musí to byť minimálne, ak sa dobre pamätám, 60 či 160 štvorákov. Cez 100 metrov štvorcových a tiež bola požiadavka, aby to boli prízemné priestory, lebo nakoľko to bude predajňa zdravotníckych potrieb, tak aby tam jednoducho to nebolo na poschodí. Čiže boli mu núkané aj iné priestory, ale on vyslovene. Výlučne chcel ísť do priestorov, kde bude prenajímateľ mesto. Pán poslanec, fakticku. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo, ale ja si tiež myslím, čo povedala kolegyňa. Už to zasadnutie tam mohlo byť, ja si myslím, s majiteľmi bytov. Čo keď všetko mu prejde a neprejde mu tamto? Škoda peniazy, nie? No tak však toho majiteľa, čo tam ide, chce dať čo robiť. A keď oni nebudú súhlasiť, teraz co? To bude čo? Protiústavný precedens, či nebude? Ja sa opýtam, na základe čoho bude chodiť medzi týmito ľuďmi? Ale
stavebnému konaniu potrebujeme toľko a toľko podpisov. No ale stavebné konanie nemôže začať, pokiaľ nemá vlastnícky alebo nájomný vzťah k týmto priestorom. Čiže my ani len žiadosť o stavebné povolenie od neho nemôžeme zobrať. Pokiaľ nemá nájomný alebo vlastnícky vzťah, nemôže začať vôbec stavebné konanie. Nemôže vôbec začať. Práve za to, že by sme predošli tomu, že keď tam nebude dobrá vôľa, že zbytočne sa bude k dačomu siliť, keď to neprejde. A čo je na podstavu? No nič. To ja to tak vidím. Bude sa naťahovať takto s takým tam. No my toho máme viacej. My ľudí peniaze jeho, ale naše nerú. Ja chcela by som len ku tomuto povedať, že áno, pani primátorka, máš pravdu, že platíme a ja ako tiež som za to, že by mesto čo najmenšie náklady a výdavky malo a ešte k tomu, keď nie sú efektívne, samozrejme, ale o tejto situácii, takisto, jak aj pani inžinierka Balažová rozprávala, sme to vedeli pred niekoľkými mesiacmi alebo mesiacom, presne to isté aj vtedy povedala, že ten dotyčný pán, čo sa uchádza, nechce ísť do iných priestorov a pokiaľ viem, tak správcom tohto bytového domu je BHMK. Nie? Nie? Iba spoločenstvo vlastníkov. A o to je to ešte jednoduchšie. A vlastne, keď my sme boli, tak či sme nemohli my požiadať a osloviť, volať jediné schôdzu, či vôbec majú záujem. Iba jedna veta, či vôbec tí vlastníci majú záujem. A ideme ďalej. A tým pádom, lebo teraz naozaj aj pani primátorka má pravdu, ale aj komisia má pravdu a sme teraz zaklieštení. A samozrejme, ako kontrolorka tiež hovorím, že by boli tie náklady čo najmenšie. Aj z našej strany. Hej. Takže či sa nedalo prejsť nejakej, ja si myslím, nejaká komisia, nie komisia, ale nejaká schôdza, no, že by sa bola zvolala. Vôbec máte záujem, že by tam bolo niečo? Neviem, neviem. Keď v iných prípadoch sa to možno dá, to nie. Môžem ešte raz. Uvedomte si. Nie on by chodil, pani primátorka. Ale to je jedno, či bude chodiť on, alebo bude chodiť hocikto. Bude chodiť ten, kto má záujem prenajať tieto priestory. Alebo kto má záujem, aby bol v týchto nebytových priestoroch, to je poprvé. Ale ani ten, kto má záujem byť v týchto priestoroch, nemôže chodiť po ľuďoch len tak, bez toho, že by mal k tomu nejaký právny titul. Pochopte, začne chodiť hoci kto po domoch a zvoniť. Áno, chcem tam robiť, ja už som vám preto povedala, že chcem tam predajňu oviec, ja som si vymyslela, hoci, nie, počkajte. Nemôže začať stavebné konanie bez toho, že by mal vzťah týmto priestorom. Čiže, či na, ja neviem, ja si rozprávam sama pre seba, či má nájomnú zmluvu, alebo je vlastníkom. Bez toho nemôže začať robiť stavebné konanie. A na čo on si bude dávať robiť projekty, keď nebude víťazom súťaže? Na čo? To sú náklady. A ďalej, keď si urobiť a spracovať projektovú dokumentáciu, vlastníci ho môžu obmedziť jedine v tom, že nedovolíme, alebo je viac ako dve tretina povie, nesúhlasíme s tým, aby si prechádzal alebo si vybúral priestor do našich spoločných stien tieto dvere. On kedykoľvek môže od tejto nájomnej zmluvy odstúpiť, ale nemá právny titul, hoci kto, začať riešiť stavebné konanie. A jedine vtedy môže osloviť vlastníkov bytov, keď bude mať právny vzťah týmto priestorom. Ale mne je to, viete čo, nechcete, nebude, schváli sa to na druhý rok. Ľudia v Krompáchoch by mohli mať zabezpečenú túto službu, čo najskôr, veď aj tieto priestory sa nedokážu urobiť za 2-3 dní. Súťaž beží niekoľko dní, stavebné konanie beží, čiže oddialíme to, neviem o koľko, ale sa to minimálne do októbra oddiali, aby vôbec bola vypísaná súťaž. Veď my chceme len teraz vyhlásiť súťaž, ale keď nechcete, netreba špekulovať nad ničím. Dajte návrh, alebo budete proti, o nič nejde. Nebude tu predajňa zdravotných pomôcok teraz, možno, že nebude vôbec hotovo. Vôbec nie je problém, nech sa páči. Áno, nech sa páči. Ja rešpektujem rozhodnutie zastupiteľstva.
Pani primátorka nemusí byť taká ješitná, dá sa to aj ináč povedať. Ja len chcem toto povedať, že možno, že už mesto malo urobiť toto sedenie a dohodnúť sa s nimi, že či budú súhlasiť alebo nebudú, že by sa predišlo určitým vecam a mesto pôjde s čistým štítom. Sme schopní zabezpečiť tieto veci, môžeme to dať do plena. Nič viacej, pani primátorka. Rozumieš, nič viacej. Že potom my to odsúhlasíme a potom takto zase do toho začneš štrípať. Keď to bolo košer, ja nevidím v tom problém. I hneď, ja dviam ruku, i hneď. Čiže môžeš povedať, že toto nie je košer, že chceme vypísať? Nie, že chceme, ale že nemáme potvrdené toto, že nebudú tam dajaké zadrhele. Ja toto chcem povedať. No to... Ty mal dobre. Á, to však... Nemôžu byť dve pravdy. Pani primátorka, pani kontrolka, pani primátorka má pravdu, komisia má pravdu, pravda vždy je len jedna. Pravda je len jedna. A pravda je tá, čo hovorí zákon. Nech sa páči, pani vedúca. Ja len ak dovolíte veľmi krátko, na margo toho, ako ste spomínali, že malo mesto osloviť, no my sa tomu principiálne nebraníme, len bolo všetko odkázané na projektovú dokumentáciu, ktorá nám prišla v pondelok. My sme nevedeli, aké zásahy tam plánuje dotyčná fyzická osoba robiť. Až jak nám predložil projektovú dokumentáciu v pondelok, sme zistili, že chce robiť samostatné vstupy a teda bude robiť zásahy aj do vonkajšieho obvodového plášťa. Takže my sme ani nemali s čím ísť na rokovanie, aj keby sme chceli, mohli, ja to teraz neviem povedať, či áno, či nie, ale jednoducho projektová dokumentácia je tu len od pondelka. Takže my sme ani nevedeli, v akom rozsahu budú tieto zásahy robené. Všetko. Nech sa páči, pani poslankyňa. Môžem ja len s faktickou, zamýšľam sa nad tým, lebo však teraz sa menil zákon o obecnom zriadení a my sme vlastne nedoplnili do programu rokovania na majetkový návrh tieto. Nie, tu sú vypísané, ktoré sú, ale tieto sme nedoplňali. Čiže môžeme to vôbec schváľovať? Pýtam sa, neviem. Nie, tu sú majetkové návrhy, ktoré sú súčasťou a tieto neboli doplnené. Čiže či vôbec môžeme o nich v tejto chvíli rokovať? Ďakujem. Pán poslanec Zondko s faktickou. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že my už ideme rozmýšľať do toho podnikateľa. My musíme zrobiť prvý krok, aby potom, alebo nás by už nemalo zaujímať, jak sa on dohodne, či sa dohodne, lebo potom je ďalší krok toho podnikateľa s tými nájomníkmi bytov, ktorí tam bývajú, či si to odsúhlasí, ale ja si tiež myslím, že logické je, že my musíme dať ten prvý krok. Hej. A potom, že my tu ideme rozprávať, že či on príde o peniaze, lebo nie, to už podľa mňa ani naša záležitosť nie je. Hej. Ďakujem. Chce ešte niekto vystúpiť v rozprave? Ďakujem, pán poslanec Ondko, konečne aspoň jeden ma pochopil. Ďakujem. Či budeme reagovať, alebo budete schvaľovať tento bod materiálu, bol to v majetkových návrhoch, preto sme to nedoplňovali, lebo bod sú majetkové návrhy, či budete o tom hlasovať, či nie, znova môžete nehlasovať, ale ak má niekto z mesta, prepáčte, ale musím reagovať aj na poznámku alebo na faktickú poznámku pána poslanca Zahoranca. Ja si neviem predstaviť, kto z mesta bude chodiť po bytoch jednotlivých vlastníkov bytov a vysvetľovať im, že čo sa tam má robiť. Prepáčte, ale toto naši ľudia robiť nebudú. Takže rozhodnite sa, či budete hlasovať alebo nie, alebo či ten bod programu budeme o tom hlasovať alebo nie. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa príslušného paragrafu zákona o majetku obci znení neskorších predpisov schváľuje spôsob prenájmu majetku uvedeného v bode 1 tohto návrhu o majetku obci formou po a priamého prenájmu najmenej za cenu stanovenú podľa osobitného predpisu znaleckým posudkom za podmienky, že nájomca bude povinný uhradiť náklady spojené s vyhotovením znaleckého posudku na stanovenie obvyklého nájomného.
Vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Je niekto proti? Držal sa hlasovania? Všetci sa zdržali hlasovania? Po BMS-ke zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje spôsob vyhlásenia obchodnej verejnej súťaže za vyvolávaciu cenu 20 eur za meter štvorcový ročne. Vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Je niekto proti? Držal sa hlasovania? Traja sa zdržali, piati boli za. Poprosím ďalší majetkový návrh. No, to sú už len podmienky. Ja som to dala do jedného môjho vstupu, že ak sa teda schvália spôsob prenájmu obchoda verejná súťaž, tak nie ten ďalší bod sú podmienky tejto súťaže, takže to je len môj vstup k tomu. Dobre, materiál máme k tomu? Áno. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Nikto nechce vystúpiť v rozprave? Nech sa páči, pani poslankyňa. Ďakujem pekne. Ja mám dve otázky. Zmluvu bude podpisovať, teda uzatvárať s víťazom pani primátorka. Predpokladám, že jasné, výmera a doba prenájmu bude do 5 rokov, áno? Lebo tak je, podľa zásad. Či zle si pamätám? Podľa zásad áno, ale my principiálne dávame stále na 1 rok. Na 1 rok zmluvu a potom dodatkami prípadne, ak nie sú, tam je aj prijatý vlastne ku zásadám taký konsenzus, že môžeme robiť dodatky ku zmluvám bez mestského zastupiteľstva, ale opäť len o ďalší rok predĺžiť, ak nemá nájomca nedoplatky na nájomnom a splní všetky podmienky vyplývajúce z zmluvy, čiže pôjde len na 1 rok zmluva. Dobre, to je prvá otázka, ďakujem. A druhá moja otázka, nedáva sa to dať do podmienok, bude to už súčasťou nájomnej zmluvy, že vlastne náklady, ktoré budú súvisieť s úpravou priestoru, bude znášať on s tým, že mu nebudú započítavané s nájomným. Môže to ísť kľudne aj do súťaže, do podmienok súťaže. My to obvykle zakomponovávame priamo do nájomnej zmluvy tieto fakty, pretože ak sa pamätáte, aj zámer, keď bol schvaľovaný na prenájom tohto priestoru, tam ste dali tiež požiadavku, tam sa ten zámer doplňoval, že áno, zastupiteľstvo nemá výhrady, ale že všetky náklady súvisiace s prerábkou tohto nebytového priestoru musí znášať nájomca. Tento aj po našej interpelácii vlastne akceptoval, takže nie je problém to zakomponovať do súťaže, ale my určite by sme to, aj keby to nebolo v súťaži, určite by to do zmluvy išlo. Keďže sa nikto ďalší neprihlásil do rozpravy, poprosím návrhu komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje podmienky obchodnej verejnej súťaže na podávanie najhodnejšieho návrhu na na podávanie najvhodnejšieho návrhu na uzatvorenie nájomnej zmluvy na prenájom časti nebytového priestoru na ulici SNP 1 v Krompachoch podľa podmienok, ktoré sú uvedené v písomnom návrhu. Ďakujem. Ďakujem. Dávam hlasovať s predloženému návrhu na uznesenie. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Traja sa zdržali hlasovania. Ďalším bodom dnešného rokovania sú správy o výsledku hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta. Opýtam sa, pôjdeme podľa toho, ako je v programe, alebo
oslovíme prv tých, ktorí sú tu na. Takže poprosím pána riaditeľa mestských lesov, aby uviedol materiál. Ďakujem. V podstate správu o hospodárení za rok 2017 ste každý dostali. Stručne vás ešte môžem informovať o tom, že naša spoločnosť minulý rok skončila s ziskom niečo viac ako 7 000 eur. A vyzerá to dobre aj tento rok, neviem, ak máte nejaké doplňujúce otázky, rád vám na nich odpoviem. Nepočuje, už lepšie. Čiže ešte raz, minulý rok za hospodárenie za rok 2017 dostali prakticky v elektronickej podobe. Myslím, že je dostatočne podrobná, pokiaľ by nebola, na vaše doplňujúce otázky rád odpoviem. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Derdáková. Ešte niekto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak. Poprosím, pani poslankyňa, máš slovo. Ďakujem pekne. Na prvý pohľad to vyzerá teda celkom priaznivo, lebo hospodársky výsledok bol teda 7 000 eur, ale poďme trošku analyzovať. Pohľadávky 7 800 za okrúhlenie a záväzky 29. Vlastné imanie minus 12 000, čiže ešte vždy tá situácia nie je dobrá. Ďakujem. Ak môžem zareagovať, tak prakticky ku koncu júna už je vlastné imanie kladné. Tohto roku. Ďakujem. S faktickou pani hlavná kontrolorka. Ja som sa tiež chcela pýtať na pohľadávky záväzky, ako je to teraz, ale sa to lepší. A chcem povedať, že konečne sme dostali správu v takej podobe, ako sa mne páči a je tam zhodnotené všetko, aj keď... lebo robila som tam neraz ani nie dva razy kontrolu, aj čo sa týka ťažby, takže je prehľad pre nás, pre všetkých. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, Mestské lesy, SRO Krompachy. Ďakujem, vypočuli ste si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalšou spoločnosťou je Ekover SRO, poprosím pána riaditeľa. Dobrý deň. Ja len v krátkosti zhrniem, mali ste správu predloženú, zhrniem, výnosy sú vo výške 901 000, náklady 882 000, podarenia, zisk. Darí sa jej, tak si myslím, že budeme i naďalej pokračovať. Tohto roku sa tiež veľa nezmenilo. Ideme v číslach zelených, nie, v červených. Takže keď budú... Ďakujem, otváram rozprávu k tomuto bodu. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Derdáková. Ešte niekto chce vystúpiť? Nie je tomu tak, pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela opýtať pána riaditeľa, čo je v položke záväzky voči spoločníkom, lebo predpokladám, že podiely sú v základnom imaní a predpokladám, že asi niečo je v záväzkoch voči spoločníkom. Či nám to vie takto z pamäti povedať? Ďakujem. Poviem hneď. Záväzky voči spoločníkom je to rozostávaná stavba. Stačí? Ďakujem, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie.
Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017 Ekover SRO Spišské Vlachy. Ďakujem, vypočuli ste si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalšou spoločnosťou je bytové hospodárstvo mesta Krompach. Poprosím pána riaditeľa. Takže správa vám bola predložená. Hospodárenie oproti minulému roku nám trošku ovplyvnilo aj prehratý súdny spor s Uniónom, kedy musíme už splácať to, čo nám súd určil, aj mimosúdnou dohodou, čo bolo dohodnuté. Ďalej nám prišli nejaké zastavené exekúcie voči dlžníkom, ktorí už vyhlásili osobný konkurs, takže tam trovy za vymáhanie sme museli zaplatiť, ale ináč sa pohybujeme približne v číslach ako minulý rok. Takže ak by boli nejaké otázky a budem vedieť odpovedať, tak odpoviem. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Pani poslankyňa Derdaková, ešte niekto? Pán poslanec Zauranec. Ešte niekto sa hlási do rozpravy? Nie je tomu, tak už zatváram možnosť prihlášok. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Opäť, keď si pozrieme teda účtovnú závierku, výsledok hospodárenia je jedna vec. Je to strata. A zoberme si pohľadávky, krátkodobé 65 000, záväzky 146 000. Jednoducho táto spoločnosť zdravá nie je. A myslím si, že naozaj dozrel čas, aby zase sa ten jednoducho dlh nenavyšoval. Lebo jedna vec je, hovorím, hej, tie pohľadávky nám nevykryjú tie záväzky, sú tu ďalšie spory, sú tu exekúcie, ešte nemajú všetky spoločenstva vyplatené. Naozaj, ja si myslím, že s tou spoločnosťou je potrebné niečo robiť. Ďakujem. Chceme reagovať? Ako pracujeme na hospodárení spoločnosti každý jeden rok, zlepšuje sa to a dlhy spoločenstvom a bytovým domom sú postupne vyplácané. Ak by sme to riešili, neviem, ako navrhujete riešiť, ale ak by sme to riešili nejak razantne, tak tieto bytové domy tým pádom prídu o všetky finančné prostriedky a ja si to nezoberiem na triko, takže ak chcete, môžeme to riešiť. Ďakujem, pán poslanec, nech sa páči. Ďakujem za slovo, moja kolegyňa číta moje myšlienky asi. Ďakujem. Ďakujem, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Áno, pani primátorka, nech sa páči. Nechcem rozvírovať zase hladinu ohľadom bytového hospodárstva, pretože každý rok sa snažíme jednotlivým vlastníkom bytov to, čo sa naakumuluje na našich účtoch, zaplatiť. Bohužiaľ, Unión je tiež starý dlh, pretože predchádzajúci konatelia neplatili spoločnosti Unión, bytové domy boli poistené a nebolo to tak dávno, veď to bolo ešte asi len pred 4 rokmi, asi 4 roky je to staré. Čiže znova tam vznikla nejaká pohľadávka, ktorú sme nevedeli a ktorá zase bola spôsobená nesprávnym vedením spoločnosti, ale to už k tomu sa nebudeme vyjadrovať. Možno, že by stalo za úvahu, aby sme odišli z úradu s tým, že by síce už asi teraz to neurobíme, ale splatiť starý dlh vykrytím strát z predchádzajúcich období a vlastne mali by sme čistý štít voči občanom, čo by som bola veľmi rada, keby sme také dačo vedeli urobiť. A neviem, či už tento rok sa to dá, ale to asi skôr vy alebo pani Balažová vie k tomu zaujať stanovisko. A ďalej vlastne celú spoločnosť začať odznova so všetkým, čiže všetky dlhy a
vlastne nemuselo by to byť bytové hospodárstvo, ale vlastne teraz bytové hospodárstvo spravuje len mestské byty, žiadne iné byty nespravuje. A v podstate to, čo sa naakumuluje za správu bytov, je potom ľuďom prerozdeľované. Len keď pôjdeme takýmto spôsobom ďalej, tak budeme to splácať možno 10-20 rokov, ale raz by bolo treba urobiť hrubú čiaru a myslím si, že občania si to zaslúžia, aby sme to urobili. Len je to na rozhodnutí, prepáčte, ale fakt musí o tom rozhodnúť mestské zastupiteľstvo, ako ďalej. My vieme pripraviť návrh a vieme nejakým spôsobom, ak vieme aj, myslím si, že mesto nestojí až tak zle, aby sme nevedeli aspoň časť týchto peňazí vykryť, alebo vykryť ich straty z predchádzajúcich období naraz a bol by pokoj. Čiže to je len z mojej strany, ale musí byť vôľa zo strany poslancov a do dnešného dňa ja som nemala, poviem sa pravdu, odvahu vôbec niečím takým vínsť, takže som rada, že ste to otvorili a padol takýto návrh. Poprosím, čiže to je z mojej strany. Ak by bola vôľa mestského zastupiteľstva to riešiť, ja to len privítam. Ďakujem. Takže poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Nie. Ale veď už strata minulých období sa vysporadovala. Nebola v plnej výške? Nie, neviem, neviem. Nie? Dobre, ďakujem. Už to niečo bolo, takticky táto výška išla. To sa dá prehodniť. Takže skúsme na tretíkrát návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, bytové hospodárstvo mesta Krompachy jezero. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh uznesenia. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalšou spoločnosťou Skip Lacey, zástupca spoločnosti tu není, materiál ste dostali, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Derdáková. Ešte niekto chce vystúpiť? Pán poslanec Zauranec. Takže pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Neviem, či bude vedieť teda pani primátorka, či bola na nejakom valnom shromaždení, lebo výsledok hospodárenia je teda katastrofálny. Hej? Keď si porovnáme predchádzajúce obdobie, predpokladám, že to je len z tých čísel, možno sa mýlim, zrejme asi niečo predávali, lebo tam je 5 760 891 zostatková cena, čiže je to tým pádom, hej, pripočítateľná položka. Čiže podiel predávali? Aha. Aha, tak, no. Takže jasné, takže je to tým pádom jasné, hej, lebo ten odpis sa musel vlastne zdaniť de facto. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Zahoranec, nech sa páči. Tak zatiaľ sú v zisku, to je v poriadku, ale co bude ďalej? Ten predaj nám nič nie z toho? Zatiaľ sa neozvali? No v takom akože, ale vďaka odpisom, no ale povedali, že takú sezónu ešte nemali, jak toho roku. To každý rok hovoria. Že veľmi dobrú. Každý rok hovoria. Áno, pani primátorka, nech sa páči. K samotnej správe ja neviem, čo mám dodať, lebo v podstate sú tam čísla, čísla hovoria za všetko. Pýtali ste sa, z čoho je vlastne tá strata, lebo to sú tie odpisy za predaj budovy, hotel, takže tam je to. To som vám alebo povedala a je tu záujem, tak ako deklarovali záujem predať zariadenie vleky a lanovku mestu Krompachy s tým, že by pozemky, ktoré mesto vložilo do akciovky, sa jej vrátili. Na valnom shromaždení som nepovedala ani nie, ani áno, pretože ani nemám túto kompetenciu, aby som mohla povedať, či chceme to kúpiť, nechceme to kúpiť, je to aj na širšiu diskusiu, ale požiadala som konateľov spoločnosti, aby spracovali znalecký posudok na ohodnotenie zariadenia, ktoré by bolo predmetom odpredaja. Takže len toľko k dnešnému dňu
asi tento znalecký posudok ešte nedokázali urobiť. Možno, že na oktobrovom zastupiteľstve vám to bude predložené aj s ponukou, ale k dnešnému dňu máte len tú správu a v podstate je to hospodárenie v predchádzajúcich rokoch alebo za rok 2017. Mesto má tam len 5% spoluúčasť, čiže v podstate do riadenia spoločnosti, do chodu spoločnosti nemôžeme my žiadnym spôsobom zasiahnuť, lebo tých 5% je v podstate ako keby sme ani spoločníkmi neboli. Takže len toľko k spoločnosti Ski Place. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, Ski Place, akciová spoločnosť Košice. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalšou je spoločnosť Potatranská vodárenská, zástupca spoločnosti není tu prítomný. Správu ste dostali, takže otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, Potatranská vodárenská spoločnosť, akciová spoločnosť Poprad. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za tento predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalšou spoločnosťou je PO Vopax. Znovu zástupca není prítomný. Materiál ste dostali. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak. Poprosím návrhu komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, PO Vopax SRO Krompachy. Ďakujem, dávam hlasovať o predloženom návrhu, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalšou spoločnosťou je Kromsad SRO. Materiál ste dostali, otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Takže keďže sa nikto do rozpravy nehlási, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, Kromsad SRO Krompachy. Ďakujem, dávam hlasovať o predloženom návrhu, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Poslednou je spoločnosť Termokomplex SRO. Materiál ste obdržali. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže v rozprave nechce nikto vystúpiť, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výsledkoch hospodárenia spoločnosti s majetkovou účasťou mesta Krompachy za rok 2017, Termokomplex SRO Krompachy. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem všetci za. Ďalším bodom dnešného rokovania je monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu. Poprosím pani primátorku, aby uviedla tento bod rokovania.
Ďakujem. Tiež celý ten materiál je, sú čísla. Ak sú nejaké otázky konkrétne, budeme sa snažiť vám zodpovedať. Takže nech sa páči. Že otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Kozlová. To ďalší sa hlási do rozpravy. Nie je tomu tak, pani poslankyňa, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo, ja len krátko. Finančná majetková komisia na svojom zasadnutí v pondelok odporúča zobrať na vedomie túto správu, nakoľko sú to fakty, ktoré sú k 30.6. Takže tam ako niečo. Ďakujem. Ďakujem, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona 461 z roku 2002 zbierky o účtovníctve v znení neskorších predpisov berie na vedomie monitorovaciu správu o plnení programového rozpočtu mesta Krompachy za prvý pol rok 2018. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Je niekto proti? Zdrža sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalším bodom sú rozpočtové opatrenia. Poprosím pani primátorku, aby uviedla tento materiál. Ďakujem, keďže tých rozpočtových opatrení je dnes viac, pretože musíme robiť rozpočtové opatrenia aj na položky, napríklad náhrada príjmu, kde sú, keďže kompetencie primátora sú obmedzené, alebo sú takmer žiadne, ktoré už nemám, pretože ste sa tak rozhodli, takže musíme vám všetky presuny z jednotlivých položiek predkladať, takže aj veci, ktoré boli, sú nepredvídané, napríklad náhrada príjmu, to je vlastne odplata za penku alebo za marotku, kde prekročilo a potom berieme tieto položky z miest, takže preto je týchto rozpočtových opatrení toľko. Takže preto vám ich predkladáme a žiadame o odsúhlasenie k jednotlivým potom bodom. Asi ste si ich prešli, takže poprosím pán zástupca, otvor rozprávu k jednotlivým položkám alebo k jednotlivým rozpočtovým opatreniam a budeme vysvetľovať. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Ale ideme podľa prvého opatrenia, druhé, tretie, tak. Čiže 22, čo sme skakali. Tak poďme postupne a hneď aj budeme schvaľovať. Takže rozpočtové opatrenie číslo 22. Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Finančná majetková komisia na pondelkajšom zasadnutí odporúča schváliť rozpočtové opatrenie číslo 22, tak ako je predložené. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie rozpočtovému opatreniu číslo 22. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 22, úprava rozpočtu v rámci príjmových finančných operácií, kapitálových príjmov a kapitálových výdavkov v čiastke 30 000 eur, presunom finančných prostriedkov z položky kapitálové granty a transfery, dotácia na zvýšenie bezpečnosti v meste na položku cudzie prostriedky z predchádzajúcich rokov a zníženie kapitálového výdavku v položke dotácia na zvýšenie bezpečnosti v meste o 209 eur. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdrža sa hlasovania. Ďakujem všetci. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 23. Kto sa hlási do rozpravy? Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto? Nie je tomu tak.
Nech sa páči, pani poslankyňa. Ďakujem za slovo. Finančná majetková komisia na svojom zasadnutí v pondelok 20. augusta odporúča schváliť úpravu rozpočtového opatrenia číslo 23 podľa navrhovanej úpravy. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 23, úprava rozpočtu v rámci bežných príjmov, granty a transfery a bežných výdavkov v čiastke 10 100 eur, granty a transfery dotácia vo výške 3 000 eur na položku ochrana pred požiarmi, protipožiarná ochrana a peňažný dar vo výške 7 100 eur na položku detské ihriska. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh uznesenia rozpočtové opatrenia číslo 23. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 24. Kto sa hlási do rozpravy? Nik viac sa nehlási. Pani poslankyňa, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Finančná majetková komisia na svojom zasadnutí 20. augusta odporúča schváliť rozpočtové opatrenie číslo 24, tak ako je predložené. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 24, úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 2000 eur presunom finančných prostriedkov z položky Hnedý priemyselný park ostatné na položku detské ihriska. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 25. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Kozlová. Nikto viac sa nechce zúčastniť rozpravy. Poprosím, pani poslankyňa, máte slovo. Ďakujem za slovo. Finančná majetková komisia na pondelkajšom zasadnutí odporúča schváliť rozpočtové opatrenie číslo 25, tak ako je predložené v písomnej forme. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 25, úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 2280 eur presunom finančných prostriedkov vo výške 550 eur z položky terénna sociálna práca plat odvody na položku terénna sociálna práca náhrada príjmu. Terénna sociálna práca presunom finančných prostriedkov vo výške 300 eur z položky Mestská knižnica plat a odvody na položku Mestská knižnica náhrada príjmu. Presunom finančných prostriedkov vo výške 320 eur z položky multifunkčné ihrisko plat na položku multifunkčné ihrisko náhrada príjmu. Presunom finančných prostriedkov vo výške 400 eur z položky kamerový systém plat a odvody na kamerový systém náhrada príjmu, presunom finančných prostriedkov vo výške 210 eur z položky chránená dielňa informátor plat na položku chránená dielňa informátor jubileum a náhrada príjmu a presunom finančných prostriedkov vo výške 500 eur z položky paragraf 54 plat a odvody na položku paragraf 54 náhrada príjmu. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 26. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Derdaková, pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto chce vystúpiť v rozprave?
Nie je tomu tak. Pani poslankyňa Derdaková, nech sa páči, má slovo. Ďakujem pekne. Nedá mi nezareagovať. Hovorila som to už, keď sa riešili dotácie. Jednoducho je to dotácia pre stolnotenisový klub, či sa nám to páči alebo nepáči. A myslím si, že naozaj dozrel čas, aby sa urobil aj v tejto záležitosti poriadok. Áno, dobre, ak bude vôľa, že sa to má financovať, prosím, ale nech sa to financuje cez dotácie a nie takýmto spôsobom. Lebo potom kľudne, prečo nefinancujeme takýmto spôsobom a iné subjekty, iné kluby, ktoré sú tiež v našich priestoroch napríklad a tiež vlastne my môžeme byť odoberateľom energii. Takže jednoducho, ja osobne si myslím, že mali by byť tie vzťahy jednoznačné a čisté u všetkých týchto subjektov. Ďakujem. Ďakujem. Pani poslankyňa Kozlova, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tento materiál sme takisto prirokovali na zasadnutí Finančnej majetkovej komisii a vlastne Finančná majetková komisia odporúča schváliť, nakoľko tieto energie budú musieť byť zaplatené, ale zároveň dala takýto návrh, že či by nebolo vhodné nájsť nejaký iný priestor na stolnotenisovú herňu, ktorý by bol menej energeticky náročný. To je odporúčanie Finančnej majetkovej komisie. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 26. Úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 4000 eur presunom finančných prostriedkov z položky udržba zariadení, servis počítačov na položku stolnotenisová herňa. Ďakujem. Vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto za? 1, 2, 3, 4. Je niekto proti? Držal sa hlasovania? 1, 2, 3, 4. Takže rozpočtové opatrenie neprešlo. Prepáčte, pani poslankyne, pani poslanci, že mesto ostane dlžníkom termokomplexu, pretože nebude mať zaplatené energie? Chcem sa opýtať, ako potom budeme riešiť, keď tieto náklady si spoločnosť termokomplex bude vymáhať od mesta súdnou cestou? Čiže ak budú náklady na súdy plus penále, vám ako poslancom je to jedno? S faktickou, pani poslankyňa, nech sa páči. Pani primátorka, neviem, z čoho nás zase akože chcete obviniť. Jednoducho, hovorím o stolnotenisovej herni, odkedy som v tomto zastupiteľstve. Jednoducho, je to dotácia. Som o tom presvedčená, že je to dotácia a táto situácia sa nerieši. Vždy sa to len teda oddialuje a výdavky sa zvyšujú. Jednoducho, nestotožňujem sa s tým a dala som to svojim hlasovaním najavo. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 27. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Derdaková. Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak. Pani poslankyňa Derdaková, nech sa páči. Ďakujem pekne. Samozrejme, že nestotožňujem sa s týmto návrhom, pretože na vianočnú výzdobu sme schvaľovali sumu vyššiu, ako bola v predchádzajúcom roku, myslím, to bolo 7 a my sme schvaľovali 10 000. A veľmi dobre si pamätám, akože pani primátorka, neurazte sa, ja som to hovorila aj na zastupiteľstve, keď ste v Markíze po rokovaní zastupiteľstva sa vyjadrili, že v meste bude vianočnej výzdoby menej, lebo poslanci schválili menej peňazí. 7 000 a 10 000 podľa mňa nie je menej. Dobre, to je proste uhol pohľadu. A nepamätám si už detailne,
tie sumy, ale myslím, že to bol primátor Rožňavy alebo Rimavskej Soboty. Ten vravol, že na vianočnú výzdabu na montáž, demontáž dávajú 5 000, je to trošku väčšie mesto ako my. V Dolnom Kubine vraveli, že dávajú 10 000 na vianočnú výzdabu a hľadajú na to peniaze sponzorské, aby rozpočet mesta nebol zaťažený. Dobre, je to ich záležitosť, ale 7 a 10 tisíc, prepáčte. Myslím si, že už sme to navýšili a jednoducho vravíte, že nie na to, nie na to. Jednoducho nestotožňujem sa s tým, aby sme zvyšovali príspevok, alebo teda menili rozpočet v súvislosti s vianočnou výzdobou. Ďakujem. Odpoviem. Suma za montáž, demontáž sa nezvyšuje, neznižuje. Vlastne ideme v tých intenciách montáž, demontáž tak, ako bolo, ako sme platili za predchádzajúce roky. A keďže ja už som to 100-krát povedala, za zakúpenie prvkov vianočnej výzdoby toto mesto behom môjho pôsobenia naozaj nedalo ani cent. Ostatné obce mesta kupujú vianočnú výzdobu, zakupujú vianočnú výzdobu. My sme zatiaľ vianočnú výzdobu zakupovali zo sponzorských príspevkov, čiže na základe darovacích zmluv, alebo priamo nám darovali sponzori vianočnú výzdobu. Začali sme v roku 2007 a od tohoto obdobia postupne sa doplňa vianočná výzdoba. Čiže ak bude na montáž vianočnej výzdoby taká suma, aká je teraz, bude vianočná výzdoba osadená len v takomto rozsahu. V akom, nakoľko budeme mať finančné prostriedky, ďalej chcem povedať, dobre viete, že Krompachy sú vnímané ako mesto, kde teraz to poviem na plné ústa, ako Rompachy a nie Krompachy. A jedinou, nie že jedinou, je veľmi málo vecí, ktoré Krompachy predávajú. Je veľmi málo vecí, pretože ak sa v Krompachov udejú nejaké slušné a pekné udalosti, tak médiá sem neprídu. Do Krompách sa na vianočnú výzdobu chodia pozerať zo širokého okolia, aj zo zahraničia. Každý to kvituje, keď si pozriete aj na Facebook. Krompašania sa píšia vianočnou výzdobou. Deti, naše deti, pre ktoré žijeme, majú z toho neskutočnú radosť. Predtým sme počúvali, že je osvetlené len centrum mesta, preto sme sa posunuli ďalej na starú cestu smerom k nemocnici a taktiež smerom k Spiskej Novej Vsi. Tiež síce veľa toho nie je, ale niečo sa montuje aj na ulicu SNP, aby aj z týchto okolitých, ale nie len okrem centra, mali ľudia radosť v čase Vianoc. Taktiež stavame vianočný stromček na kopci, na starej ceste, na kopci na Sadovej ulici a na našom sídlisku, pretože sú trošku ďalej od centrálnej vianočnej výzdoby. Ako rozhodnete? Ste rozhodli alebo rozhodnete? Menej, bude menej vianočnej výzdoby, budú to vnímať ľudia tak, ako je. Či je to viac, nedávam tu hausnumera, tieto finančné prostriedky, nežiadam na zakúpenie nových prvkov, pretože aj prvky, ktoré sú, robíme revíziu týchto prvkov a nám odchádzajú, lebo tieto reťaze, ktoré sú na stromoch, postupne treba každý rok meniť, doplňať. Odišli už nám aj niektoré prvky, ktoré sú statické, nielen reťaze, ale na zakúpenie vianočnej výzdoby sme od mesta, alebo som od mesta nežiadala, alebo od vás, že by ste odsúhlasili, nikdy ani korunu, ani cent. Čiže je to spojené len s montážom, vidíte, koľko stala demontáž, koľko stojí montáž. A tak ako vo všetkom ceny rastú, neviem, ale teraz sme na úrovni roku 2017. Čiže ak odsúhlasíte viac, bude vianočná výzdoba v takom rozsahu, ako bola v lani, ak neodsúhlasíte, bude vianočná výzdoba obmedzená, ale vravím, je to pre ľudí, nie je to pre mňa, ale je to najmä pre malé deti a pre ľudí z Krompa, ktorí sa naozaj tešia a hrdia sa touto vianočnou výzdobou. Kdekoľvek idem, kde sa s tým stretnem, naozaj táto vianočná výzdoba predáva Krompachy v dobrom. To, že nás Hornácka a Družstevná ulica predáva v zlom, ale hlavná ulica, najmä počas Vianoc, nás predáva Krompachy vo veľmi, veľmi dobrom svetle.
Nech sa, je to na vás, ja už viacej pýtať peniaze na vianočnú výzdobu ani nebudem. Chcela som ísť tak, ako sa patrí, keď nie je vôľa. Tam, kde nie je vôľa, nie je cesta, takže je to na vás. Máte tieto kompetencie vy, tak ako som povedala. Ja môžem rozhodovať o 3300 eurách počas celého roka, čiže v podstate ste obmedzili moje kompetencie na nulu, takže na tých 3300 eur to ako keby nebolo, pretože na konci roka, ak bude treba nejakú stovku, dve, niekde presunúť, tak ako vidíte, náhrada príjmu, tak potom sa to bude musieť urobiť. Ale to, ja neviem, či to budem ja, alebo kto bude na konci kalendárneho roka v tomto meste, takže nech sa páči, ja už viacej k vianočnej výzdobe, ja viacej hovoriť nebudem. Robím to pre ľudí, pre deti a keď si myslíte, že nie je to dobre pre toto mesto, je to na vás. Ďakujem. Pán Hindioš, ešte si chcel niečo? Poprosím, doplniť ma, poprosím. Na mikrofón poprosím. Vážené dámy a páni, ja by som len chcel doplniť, že minulý týždeň prebehla kontrolná fyzická osvetlenia a bude treba doplniť niektoré komponenty, pretože nedoplniť. Aj na to bude treba vlastne nejaké finančné prostriedky, takže ak chceme mať fakt tú výzdobu peknú, tak bude treba aj finančné prostriedky na to. Ďakujem. S faktickou, pani poslankyňa. Ďakujem pekne. Teraz tomu akože vôbec nerozumiem. Pretože vy ste povedali, pani primátorka, že vôbec to nie sú finančné prostriedky na nové prvky vianočnej výzdoby, ale montáž, demontáž. V návrhu čítam. Navrhovaná suma, navrhovaná úprava rozpočtu v bežných výdavkoch súvisí s obstaraním nových prvkov vianočnej výzdoby v meste, presunom finančných prostriedkov z údržby budovy, kde boli rozpočtované aj maliarské práce. Neviem, prečo tam bolo tak napísané, sa ospravedlňujem, ak je to v materiáli napísané, ale nie je to na zakúpenie nových prvkov, nie je to na zakúpenie. Poprosím, opravte si to, na zakúpenie to nie je, je to len na montáž vianočnej výzdoby. Len na montovanie, na zavesenie vianočnej výzdoby, aby bola aspoň v takom rozsahu, ako bola teraz. Ak bude treba dokúpiť ďalšie reťaze, budem sa snažiť, aby sme sponzorsky to zabezpečili, ale ak nie, nie, ak by, ale, áno. Pravíte, že v takom rozsahu to bolo doteraz, bolo 7, sme schválili 10, čiže ten rozsah by mal byť zachovaný na montáž a demontáž. Vy ste schválili 10 na montáž a demontáž, to bolo spolu, ale predtým bolo schválené aj na demontáž, ale teraz bola len montáž. Teraz bola montáž, demontáž spolu. Nemám tu materiál, takže neviem. Ani ja tiež si nepamätám, ale je to presne v tej istej sume. Stále to prechádza z roka na rok a to, čo sa zvýši, tak potom ide na montáž. Minulého roku sme urobili z prostriedkov, ktoré ste schválili, sa urobila aj demontáž. Čiže sa urobila demontáž vianočnej výzdoby a teraz ostala na montáž. Ak bude treba, urobíme analýzu. Ale na zakúpenie nových prvkov to nie je. Aj keď je v materiáli napísané na zakúpenie, prosím, opravte si to, to som prehliadla, ak to tam bolo napísané. Je to len na montáž vianočnej výzdoby. Pani poslankyňa Kozlová, nech sa páči, máte slovo. Za slovo. Na finančnej matkovej komisii sme tento materiál, tomu rozpočtovému opatreniu sme sa s ním zaoberali. Finančná a majetková komisia neodporúča obstaranie nových prvkov vianočnej výzdoby v meste. A svoj názor radšej nebudem rozprávať. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie T27, číslo 27
Úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 3000 eur, presunom finančných prostriedkov z položky údržba budovy Mestského úradu na položku propagácia mesta, vianočné trhy a silvestrovské oslavy. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, to je za predložený návrh. Také máme uznesenie. Tak máme uznesenie, áno. No skúsme návrhová komisia prepracovať návrh na uznesenie. No neviem teraz, čo máme. Čo to... Nie, lebo oni tam dali zlú položku. Ale prečo však to je to? Nepotvoríš materiál, prosím ťa. Urobíme si prestávku? Urobíme prestávku. Takže vyhlasujem 10 minútovú prestávku, že budeme pokračovať. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie k rozpočtovému opatreniu číslo 27. Ďakujem za slovo. Takže Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 27, úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 3000 eur, presunom finančných prostriedkov z položky údržba budovy Mestského úradu na položku montáž a demontáž vianočnej výzdoby, program 11 a podprogram 1.4 vianočné osvetlenie. Vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Dvaja za. Je niekto proti? Raz, dva, tri, štyria proti. Máme mená všetky? Zdržali sa hlasovania. Dvaja. Sedí nám počet. 4, 5, 6. Dohromady 8 je. Takže rozpočtové opatrenie nebolo schválené. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 28. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Kozlová, ešte niekto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak, pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Finančná a majetková komisia na svojom zasadnutí odporúča schváliť túto úpravu rozpočtu, koľko sa jedná vlastne o formálnu záležitosť. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh rozpočtového opatrenia číslo 28? Je niekto proti? Nečítali návrh na uznesenie. Ja som len za komisiu dala, akože... Takže poprosím. Lebo... Poprosím návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 28, úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 30 000 eur, presunom finančných prostriedkov z položky hmotná núdza, stravovanie školské pomôcky na položku osobitný príjemca, rodinné prídavky, výkon OP. Čo to je OP? Ďakujem, takže dávam hlasovať o predloženom návrhu. Kto je za? Je niekto proti? Držia sa hlasovania. Ďakujem všetci za.
Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 29. Chce niekto vystúpiť v rozprave? Pani poslankyňa Kozlová. Pani poslankyňa Dzimková. Ešte niekto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak, pani poslankyňa Kozlová, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Takže Finančná majetková komisia na svojom zasadnutí odporúča schváliť toto rozpočtové opatrenie vo výške 250 eur. Akurát, čo tam bola otázka, že je to dosť, sa zdala akože dosť nízka suma, ako čiastka, že 250 eur na ten invalidný vozík. Takže vlastne aj máme zodpovedané. Ďalšou prihlásenou je pani poslankyňa Dzimková, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Komisia na svojom zasadnutí 15.8. zhodnotila, že jeden invalidný vozík, ktoré mesto vlastní a požičiava občanom, je málo. Môže sa stať, že sa opotrebuje ten vozík, takže žiadame mestské zastupiteľstvo o navýšenie, o schválenie rozpočtového opatrenia, aby sa mohol zakúpiť ďalší invalidný vozík a chodulka. Ďakujem. Skúsme zatvoriť okna, bo sa nepočujeme. Húči to zvonku. Ďakujem. Takže poprosím návrh na uznesenie k rozpočtovému opatreniu číslo 29. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 29. Úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v čiastke 250 eur, presunom finančných prostriedkov z položky sociálno-právna ochrana detí a sociálna kuratela na položku nákup pomôcok na požičiavanie. Ďakujem, dám hlasovať. To je za predložený návrh uznesenia. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 30. Hlási sa niekto do rozpravy? Pani poslankyňa Kozlová. Ešte niekto sa hlási? Nie je tomu tak, pani poslankyňa, máte slovo. Ďakujem za slovo, takže na zasadnutí Finančnej majetkovej komisie sa týmto komisia zaoberala a vlastne odporúča schváliť to rozpočtové opatrenie číslo 30, ale vlastne ešte doporučuje zvážiť aj možnosť celkovej, akože príprava projektu na celkovú rekonštrukciu plavárne. Nie, celkovej rekonštrukcie plavárne, že by sa akože už celá plavárňa urobila. To ako je odporúčanie Finančnej majetkovej komisie. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 30, úprava rozpočtu v rámci kapitálových výdavkov v čiastke 15 000 eur, presunom finančných prostriedkov z položky vlastné prostriedky na projekty, na položku projektové dokumentácie. Ďakujem, vypočuli ste si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Otváram rozpravu k rozpočtovému opatreniu číslo 31. To sa hlási do rozpravy. Pani poslankyňa Kozlová. Niekto viac sa nehlási do rozpravy? Ten chodník tam.
Pani poslankyňa, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Na komisii finančnej a majetkovej sme sa zaoberali týmto rozpočtovým opatrením a vlastne finančná a majetková komisia odporúča schváliť rozpočtové opatrenie číslo 31, nakoľko niektorí členovia komisie sa tam boli pozrieť a vlastne zhodnotili to, že je to ako, aby sa to ukončilo, že je to ako potrebné, aby sa to spravilo, ale taktiež, že vlastne tam sa treba zaoberať akože celkovo tým problémom, že keď tam tečie voda a všetko, že vlastne tým odvodnením, akože celé to územie, že by to trebalo ako celkovo nejako komplexne zhodnotiť. Takže toto je stanovisko komisie finančnej majetkovej. Ďakujem. S faktickou pán Hindeš, nech sa páči. Dámy a páni, chcel by som vám upresniť. Chodník, ktorého sa vlastne týka rozšírenie, tak projekt nám končí asi po 15 metrov v polovici medzi križovatkou s Razusovou a začiatkom toho chodníka. A ide vlastne tam o dodržanie bezpečnosti, pretože ten chodník nie je nejak uzavretý. To znamená, že chodec môže spadnúť buď to priečne popri chodníku, jeho osy medzi plot, lebo výškovo sme značne nad terénom plotu toho rodinného domu oplotenia, takže tam môže aj pozdĺž chodníka niekto spadnúť a pokiaľ by nespadol tank, tak môže spadnúť na konci tohto chodníka, tam je to veľmi nebezpečné. Tam je to veľmi nebezpečné, lebo spadol by rovno do šachty, ktorá je atypická a nie je vlastne zachytná. Tým pádom je to potrebné, nutné, nevyhnutné je to oplotiť s tým, aby tam niekto nespadol. Tam ide o bezpečnosť chodcov. Tam nejde ani o krásu, tam ide totálne o bezpečnosť. A za ďalšie potom ešte chcem povedať to, že vlastne tá stavba celá je, si myslím, že veľmi pekná. Ale prijazd, na to nemáme finančné prostriedky z opravy miestnych komunikácií, aby my sme boli schopní zrobiť v oprave celú tú prijazdovú komunikáciu od križovatky s Drustenou ulicou, čiže od hlavnej cesty, vlastne všetko je Drustená ulica, vlastne SMPčky teda. Od SMPčky po Drustenú ulicu ku stanici. Čiže my celú tú križovatku až po, takmer až po prechod, ktorý máme tam na stavbe plánovaný, tak vlastne treba opraviť, lebo vyzerá tá cesta hrozne. A keď že máme novú stavbu a chceme, aby to predstavenstvo vyzeralo celé, tak bolo by treba aj z toho bezpečnostného hľadiska, ale aj z estetického hľadiska opraviť tú cestu. Ale hlavne ide o bezpečnosť, lebo sú tam výtulky, auta sa vyhýbajú, sú tam chodci a za ďalšie ten chodník, ktorý tam je, tak vlastne to rozšírené miesto už od križovatky po ulicu Razusovú, je tam dostatok priestoru. Ale už tam v tom lieviku, tam už sa to zužuje tak, že vlastne chodci, aby mohli ísť už od Razusovej ulici po tom chodníku. Aby tam bola nejaká logika v tom, lebo momentálne končí nám v Rigole cestnom. Všetko? Ďakujem. S faktickou, pani poslankyňa. Ďakujem pekne. Akože, prepáčte tú moju reakciu, ale to akože projektant nebol pri zmyslo, keď to projektoval. Ja keď ako nie stavbar sa tam idem, som sa tam bola pozrieť, 25. júna, to presne pamätám, lebo som cestovala do Košic, veď to tu seknuté, tam seknuté. Tak myslím si, že teda mal to riešiť projektant už v rámci projektu, hej? Ja, to je na hlavu postavené. Dobre. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, čo vám teraz poviem na obhajobu pána projektanta? Pán projektant to riešil, len my sme to nemohli riešiť, pretože na to bola dotácia. Dotácia bola na úpravu verejného priestranstva pred železničnou stanicou. Tento materiál, ktorý máte opätovne tu, bol vám predložený na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve. My sme ho dali opätovne, sme ho zaradili do rokovania, pretože naozaj tá bezpečnosť tam nie je v poriadku. Projekt to riešil, lenže my sme z týchto peňazí, ktoré sme dostali od Košického samosprávneho kraja, mohli riešiť priestranstvo. Bol schválený projekt, bolo schválené stavebné povolenie bolo a vyriešili sme túto časť. Keď sme prišli k situácii, že je potrebné riešiť aj chodník, lebo my sme, ešte aj tam sme predĺžili chodník, aj tam to nemalo byť tak, to zatrubnenie, dohodli sme sa vtedy s dodávateľom, urobil to na vlastné náklady, aj tú časť, ktorú urobil.
pretože susedovi alebo tomu pánovi, ktorý tam býva, pán, neviem, Holub, jemu voda nevytekala z dvora. Preto sme to riešili takýmto spôsobom, išlo to na náklady zhotoviteľa. Preto som vás minulé zastupiteľstvo žiadala, aby ste schválili navýšenie finančných prostriedkov na realizáciu ukončenia chodníka a vyasfaltovanie priestranstva. Vtedy vaše stanovisko bolo záporné. Pravdepodobne sa vtedy nikto nebol pozrieť, nepreveril si to. A tak potom neviem, prečo bolo takéto hlasovanie, že ste zamietli vtedy úpravu, keď sme vám navrhovali o navýšenie rozpočtu na to, nie že navýšenie, ale na zrealizovanie tohoto chodníka. Po ukončení mestského zastupiteľstva na druhý deň som informovala dodávateľa stavby, pretože mal viazané kapacity na realizáciu chodníka a taktiež čakal s asfaltovaním alebo s finišerom, že ukončí vyasfaltovanie tohoto priestranstva. Ako náhle som mu oznámila, že finančné prostriedky na to nie sú, v prvom rade hovoril, no dobre, mal som tam naviac finančné prostriedky, ale čer by to bral, ale odchádzam preč, pretože moje kapacity, stavebné kapacity alebo kapacity ľudí, presúvam ľudí niekde inde, kde už na mňa čakajú alebo čakajú na tieto práce. Ďalej, keď som mu vravela, že skúsime to predložiť ešte raz do zastupiteľstva, mi povedal, ja neviem, či dokážem zabezpečiť finisher alebo asfaltérov, aby toto priestranstvo zaasfaltovali. Ďalej, či v tejto hodnote to vie urobiť, ja neviem, to sme opätovne dali kvôli bezpečnosti. Čiže to, že sme pred mesiacom povedali nie, ak poviete teraz nie, myslím si, že je to normálne, lebo ste vtedy hovorili, že nie, tak ste odsúhlasili, dávame druhý pokus, ale neviem, či my to dokážeme v tomto roku vôbec realizovať, či tento dodávateľ príde, alebo budeme musieť zabezpečovať iného dodávateľa, či nám budú stačiť finančné prostriedky na vyasfaltovanie celého úseku, lebo teraz je asfalt riešený len v tej najviac rozbitej časti. Ale viac už sa k tomu vyjadrovať nebudem, pretože naozaj vtedy dodávateľ čakal na vaše rozhodnutie, keďže rozhodnutie bolo z vašej strany záporné, tak stavebná firma odišla. Priestranstvo nie je ukončené ešte k dnešnému dňu, ale nie je ukončené preto, nie, že by chýbali stavebné práce, ale nie sú ešte autobusové zastávky a taktiež informačná tabuľa. Ako náhle to bude dodané, požiadame o kolaudáciu a zároveň o slavnostné odovzdanie, pretože zástupcovia samosprávneho kraja sa už dožadujú, chcú vidieť, čo vlastne financovali, lebo dotácia bola zo samosprávneho kraja vo výške 235 000 eur. Takže len toľko a poprosím na ďalšie otázky. Áno. S faktickou, nech sa páči. Ak teda dovolíte ešte jednu faktickú poznámku. Vraveli ste, že v rámci teda akože projektu bolo len úprava priestranstva pred stanicou, ale nieraz, nie dvakrát sme schvaľovali aj tzv. Neoprávnené výdavky. Naposledy zoberme areál, zabudlo sa na osvetlenie, tak jednoducho 40 000 išlo na osvetlenie, ale projekt bol takto už spracovaný. Tak preto bola moja tá otázka, že či jednoducho ten projektant to nevidel a nepovedal, že vážený, ale vy nemôžete v polovičke seknúť cestu, lebo je to nebezpečné. Projektant, keď riešil toto priestranstvo, mu bolo presne zadané, čo má riešiť. Čiže riešil priestranstvo pred železničnou stanicou. My sme šťasti museli ísť, vravím, na náklady zhotoviteľa, riešiť výtok vody zo záhrady. Lebo on urobil chodník, ale vôbec celé tam to bolo treba doriešiť, robili sa tam betónové základy, vôbec to projekt neriešil, čiže my sme ešte aj suplovali veci, čo sa týkali. Ja viem, že poviete, že som nenormálna, ale bohužiaľ som stavbár a všetci stavbári vedia, že keď sa niečo realizuje, tak sa vyskytnú práce, s ktorými sa nepočíta. Preto sme od vás žiadali, ani teraz nemáme spracovaný projekt na dokončenie chodníka, je to návrh zhotoviteľa, ktorý realizoval to verejné priestranstvo, že za takúto sumu by to vedel ukončiť. Čas projektant riešil, ale my sme ho stopli, v tom návrhu to bolo, ale my sme to potom stopli, pretože sa muselo sa riešiť len priestranstvo,
priestranstvo pred železničnou stanicou. Taká bola požiadavka samosprávneho kraja. Čiže riešilo sa len priestranstvo pred železničnou stanicou, na čo bola určená dotácia. Čiže nemohlo tam byť napísané a chodník k železničnej stanici. Pretože keď bol uzatvorený most na Opatke, veď už som to niekoľkokrát rozprávala, začali auta parkovať pred železničnou stanicou, parkovali v blate, bol väčší nápor cestujúcich, preto sa vtedajšie vedenie Košického samosprávneho kraja rozhodlo, že pomôže mestu Krompachy a Margecanom a zabezpečia sa parkovacie miesta pre cestujúcu verejnosť. Paradoxne, neriešila to železnica, ale riešil to Košický samosprávny kraj, takže my sme tam nemohli ešte niečo maľovať naviac, boli sme radi, že tých 235 tisíc sme mohli získať od Košického samosprávneho kraja. Ale teraz život ukázal aj situácia, dopravná situácia, že je to nutné riešiť. Keď to schválite, budeme to riešiť, len neviem, či sa nám to podarí, ako budeme rokovať s dodávateľom, či v tejto hodnote to urobí, lebo bude musieť kapacity sťahovať naspäť a či bude vedieť vôbec zaasfaltovať za tieto finančné prostriedky, ktoré sú teraz, lebo vtedy bola situácia iná. On znova musí sťahovať finisher, musí sťahovať ľudí a znova to robiť. Takže naozaj sa skomplikoval nám život, skomplikoval sa život ľuďom z Krompach, ale je to na vás. Kľudne, ako rozhodnete, viete, že ja stále rešpektujem rozhodnutie mestského zastupiteľstva. Mne ani nič iné neostáva, len rešpektovať vaše rozhodnutie. Takže ďakujem, ja už viac sa k tomu vyjadrovať nebudem. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 31, úprava rozpočtu v rámci kapitálových výdavkov v čiastke 27 tisíc eur, presunom finančných prostriedkov z položky vlastné prostriedky na projekty, na položku rekonštrukcia mestských komunikácií, chodníkov, parkovisk a budov. Všetko. Ďakujem. Vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Jeden, dva, tri. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? 5. Takže rozpočtové opatrenie neprešlo. Pristúpime k ďalšiemu bodu, návrh na čerpanie prostriedkov z rezervného fondu. Poprosím pani primátorku, aby uviedla tento materiál. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, tak ako sme vás informovali na predchádzajúcom zastupiteľstve, v základnej umeleckej škole sme začali realizovať opravu sociálnych priestorov a modernizáciu učebne, keďže po odkrytí povrchových alebo vrchných konštrukcií, to je z obkladov dlažieb, sme zistili, že ležaté rozvody a taktiež aj zvislé rozvody kanalizácie, vodovody a elektrika sú v zlom stave. Nie, že v zlom, sú v havarijnom stave, pretože kvôli tomu, že ležaté rozvody kanalizácie boli deravé, došlo aj k sadaniu budovy plus poškodeniu nosných prvkov stavby. Predviedli alebo ukázali sme vám, aký je stav po odhalení jednotlivých prvkov. Pripravili sme pre vás návrh na riešenie havarijného stavu, ktorý vznikol v škole na ulici Mikuláša Šprinca. Niektoré položky máme rozpracované dopodrobná, niektoré sú možno ešte stále odhadom, ale predpokladáme, že do tejto sumy, ktorú sme vám navrhli, by sme sa mali zmestiť, čiže 25 tisíc na opravu sociálnych zariadení, čiže plus a plus 10 300 na, a ďalší, pardon, to je základná umelecká škola a druhý bod je oprava strechy na komunitnom centre alebo zbernom dvore, neviem, ako by sme to presne mali, ale je to časť komunitného centra, je to budova zberného dvora, komunitného centra a vzadu stolárska dielňa.
Keďže prenajali sme časť týchto priestorov pre stolárskú dielňu ministerstva vnútra alebo centra účelových zariadení, hygienička alebo hygienik, ktorý pracuje na ministerstve vnútra, nesúhlasí s prevádzkou, pretože do priestorov im zamáka a vznikajú tam pliesne. Je to tým, že strecha, ktorá je nad neopravenou časťou komunitného centra, je v dezolátnom stave. My sme sa snažili rôznymi opravami túto strechu riešiť, čiže opravovali sme svetlíky, strechu okolo svetlíkov, ale bohužiaľ je potrebné celú strechu vymeniť, pretože nepoškodzuje sa len vlastne je to naša nehnuteľnosť, ale nepoškodzuje sa len časť nehnuteľnosti, ktorá je nad stolárskou dielňou, ale aj ktorá nie je v prenajme centru účelových zariadení, ale je vo vlastníctve mesta. Vyslovene je to havarijný stav, pretože v takýchto podmienkach ľudia nemôžu pracovať. Neviem, či som vás informovala, ale v súčasnosti v stolárskej dielni centra účelových zariadení pracuje 20 ľudí, takže myslím si, že nie je to zanedbateľné číslo pre Krompachy, pretože aj jedno pracovné miesto, ktoré sa nové vytvorí, je prínosom pre naše mesto, takže chcem vás poprosiť aj o schválenie tejto položky na opravu strechy na našom objekte, na objekte komunitného centra. Takže to sú tie dve veci, ktoré vám predkladáme. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. To sa hlási do rozpravy pani poslankyňa Berdáková, pani poslankyňa Kozlová, pán poslanec Zahuranec. Ešte niekto sa hlási do rozpravy? Nie je tomu tak. Pani poslankyňa Berdáková, nech sa páči. Ďakujem pekne. Poznáte môj názor, pokiaľ ide o rekonštrukcie objektov, že som zastancom toho, aby sme jednoducho, keď už sa pustíme do nejakého objektu, tak urobili všetko. Áno? Takže pýtam sa, keďže, ak si dobre pamätám, čerpanie prostriedkov rezervného fondu sa môže schváľovať len do 31. augusta. Či nedať tam vyššiu sumu, aby bola nejaká rezerva, lebo naozaj na Mikuláša Šprinca môže sa čosi vyskytnúť, ja neviem, kvôli, a to isté komunitné centrum, k tomu ešte prídem, a možno kvôli 2-3 tisíckam jednoducho bude problém to dofinancovať, čiže ja by som sa prikláňala k tomu, aby sme tam dali nejakú rezervu, lebo je to už ako, že naozaj sa nemôže stať, aby niečo ešte, môže sa stať. Hej, som presvedčená o tom, že áno, čiže ja by som tam navrhovala vyššiu sumu, nech je rezerva, nič sa nestane, keď sa tie prostriedky nevyčerpú. A pokiaľ ide o komunitné centrum, moja otázka znie, do tej sumy, no, za tú sumu asi celú strechu neopravíme, ale koľko, či vieme odhadnúť, koľko finančných prostriedkov by sme potrebovali na opravu celej tej časti strechy, lebo ja by som bola zástancom, ak sú finančné zdroje, nech sa to jednoducho opraví už celé, nie po kúskoch, lebo presne, tu sa kúsok opravil, tam sa kúsok opravil a napokon tečie, hej? Takže ja by som vravím prvá, dám to aj ako poslanecký návrh, hej, len neviem odpoveď. Čiže zvýšiť, keďže ešte v rezervnom fonde máme finančné zdroje a môžeme schváľovať len do 31.8., dobre hovorím, čiže nemáme už veľa času. A takisto aj na komunitné centrum, či teda stačia tie finančné prostriedky, ktoré sú, ďakujem, rozpočtované na opravu strechy. Poviem ja, potom poprosím pána inžiniera Ondaša. K škole na Mikuláša Šprinca. Momentálne my sme rozpočtovali len nevyhnutné opravy, ktoré sú potrebné na to, aby sociálne priestory boli spojaznené, tak by som to povedala, plus chodba. Ale je nutné, alebo je žiaduce, neviem či, ale už asi do začiatku školského roka to nestihneme, ale možno, že v priebehu školského roka je potrebné riešiť aj chodby a možno, že bude treba riešiť aj ostatné miestnosti, čiže my sme vám dávali to, aby ste nevraveli, že niekde navyšujeme finančné prostriedky, alebo že chceme vás nejakým spôsobom zavádzať, takže to, čo máme podložené alebo doložené, tak o tieto finančné prostriedky žiadame, aby boli vyčlenené z rezervného fondu. Ak budú zvýšené, alebo navrhnete vyššie, len to privítame a budeme môcť potom riešiť aj iné veci, ktoré
pravdepodobne, oni nie že vyskočia, ale oni už sú, len toto je to nutné, čo potrebujeme zrealizovať. A čo sa týka strechy komunitného centra, vlastne celá strecha je opravená na zbernom dvore. Keď si viete predstaviť to účko, to je vlastne, to účko je opravené, ale opravovalo sa z fondov, čiže časť komunitného centra a časť zberného dvora. Opravená nie je strecha, ktorá je nad tou neopravovanou časťou, to boli niekedy dielne. My sme urobili len hrubý odhad. Ja neviem, možno, že či netreba aj celé svetlíky vymeniť, ale my sme urobili hrubý odhad, aby sme nežiadali, pretože je nám ťažko potom zdôvodňovať, že dobre, ale predpokladáme, že to bude 10, 15, do tých 10 tisícov by sme sa s opravou strechy mali zmestiť, ale to bude len položenie plechovej krytiny, bez zateplenia, bez všetkého. Čiže len toto. Vravím hrubý odhad, pretože pokiaľ nemáme schválené finančné prostriedky, tak ani nebudeme s nikým rokovať, ani jednať, že by nám to nacenil, alebo aby my sme to naceňovali. Urobili sme štvoráky krát nejakú cenu a tak sme to dostali. Takže toľko je z mojej strany, ale ak má na doplnenie pán inžinier Ondaš, ešte poprosím. Takže, ako bolo povedané, na zbernom dvore je vlastne okrem tejto časti je vlastne celá strecha opravená. Minulého roku sme opravovali strechu priamo nad dielňami, kde sa montujú alebo kde robia tí nábytkári. Tam boli dokonca zrušené svetlíky. V tej časti, kde malo byť komunitné centrum a pre komunitné centrum tam bola plánovaná veľká spoločenská miestnosť, lenže peniaze nevyšli na rekonštrukciu tejto veľkej miestnosti, tak tá miestnosť sa vlastne vypustila z toho projektu a urobilo sa len tá časť, no, časť účka. A tam vlastne máme problém ten, že tam je dvojplášťová strecha, že voda zateká a ide po druhom plášti a potom vlastne sa dostane až na múr. Čiže túto časť strechy potrebujeme opraviť. My sme robili takú hrubú, úplne hrubú kalkuláciu, ako povedala pani primátorka, že podobná oprava sa robila na tej nižšej streche, ktorá už je urobená minulého roku. A vlastne dá sa povedať, že to isté nám treba len s inou výmerou hore. Hej. Takže, ale je ťažko povedať, či to je dobre urobený odhad, lebo bolo urobený výpočet na cena na štvorak z tamtej realizácie. Hej. Či to by sedelo aj teraz, ťažko povedať, ale tak to bolo vypočítané, čiže možno, že by bolo vhodné tam prihodiť nejaké euro, hej. Čo sa týka šprinca, sami viete, bolo to už hovorené, jak sme začali robiť kanalizácie, ukázalo sa, že vlastne podlaha je v dezolátnom stave a preto vlastne tam tie ostatné náklady nabehli. No, keď sme to vlastne odkryli, zistilo sa, že všetky priečky musia ísť dole, lebo vlastne stali v ľufte na piesku. Takže tam tiež, aj až keď sa odkrylo, videlo sa, že je nutné pripočítať. V ľuchte, nie na piesku, vo vzduchu. Vyslovene vo vzduchu, nie na piesku. Ďalšou prihlásenou do rozpravy je pani poslankyňa Kozlová. Ďakujem za slovo. Finančná majetková komisia sa zaoberala vlastne návrhom použitia prostriedkov rezervného fondu na takto ako aj na to komunitné centrum, aj na Mikuláša Šprinca. Boli sme informovaní vlastne aj o tom, o tej streche na tom komunitnom centre, áno, na tej stolárskej dielni. Takže vlastne komisia jednoznačne, keď je to havarijný stav, tak nech sa to urobí fakt všetky nevyhnutné opravy, ktoré sú tam potrebné. Odporúča to takto schváliť. Ďakujem, pán poslanec Zahoranec. Ďakujem za slovo. Ja len ku komunitnému centru. Možno, že toto treba určite urobiť, ale neviem, či viete o tom probléme, že tam kvapka v zime. Tam všade mali len folie dané, že by sme si náhodou dáco tam nezrobili škody. Preskup tepla je tam neskutočný. Tam nie je podľa mňa dobre urobená toto strecha. Máš pravdu, je aj toto nutné urobiť, pretože tam kvapka a kvapka tam, kde sú nosníky, čiže je rozdiel teplot strecha a rozdiel teplot, alebo takto plech, zateplenie a
nosníky, čiže tam je potrebné riešiť takisto parozábranu a zatepliť, aby sa to nejakým spôsobom eliminovalo to kvapkanie, lebo naozaj v metrových týchto, v metrových časti, alebo dilatácii metrových úsekoch naozaj dochádza ku skvapalneniu kondenzu, ktorý vzniká na streche z valcovaných nosníkov. Takže toto je pravda, len toto sme už vám nedávali, pretože my sme už veľmi opatrní a bojíme sa požiadať čo i len o cent. Takže toto je havária a aj tamto je veľmi zle, pretože naozaj v tejto stolárskej dielni dochádza ku skvapalneniu kondenzu a tento kondens potom im na stroje a na skladové materiály všetko im kvapka, čiže riešia to rôznymi foliami, zakrývaním, ale takáto je skutočnosť. Ďakujem. Všetko, pán poslanec. Faktickou. Ak dovolíte, rád, aby som teda predložila poslanecký návrh, a síce predkladám poslanecký návrh na čerpanie prostriedkov z rezervného fondu, a síce oprava sociálnych zariadení a tak ďalej na Mikuláša Šprinca na 35 tisíc. Bude stačiť? Alebo 40? Neviem, naozaj netuším. Je, tak to dajme na 40 tisíc. Je, ostane. Dobre, takže dajme na 40 tisíc, keď sa nevyčerpú, ostanú. A použite prostriedkov z rezervného fondu na odstranenie havarijného stavu na Hornáckej ulici o 10, čiže na 20 300. Aspoň. 20 300, áno. Ďakujem. Vypočuli sme si poslanecký návrh. Dávam hlasovať o poslaneckom návrhu pani poslankyne Derdákovej, a to navýšenie čiastky na 40 tisíc na opravu budovy na Mikuláša Šprinca a na 20 300 eur na opravu komunitného centra. Kto je za predložený poslanecký návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem za slovo. Takže Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje poprvé použitie prostriedkov rezervného fondu na bežné výdavky odstranenie havarijného stavu v celkovej výške 40 tisíc eur podľa poslaneckého návrhu pani inžinierky Derdákovej, oprava sociálnych zariadení, oprava chodby, podlahy ležaté a zvislé rozvody vody a kanalizácie v objekte základnej umeleckej školy na ulici Mikuláša Šprinca v Krompachoch. Vypočuli sme si návrh na uznesenie, dám hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. A po druhé, Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje použitie prostriedkov rezervného fondu na bežné výdavky, odstranenie havarijného stavu v celkovej výške 20 300 eur na základe poslaneckého návrhu inžinierky Derdákovej, oprava strechy na objekte komunitného centra na Hornáckej ulici v Krompachoch. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. A v rezervnom fonde vlastne zostane 11 409 eur po zahrnutí tých poslaneckých návrhov. Ďalším bodom dnešného rokovania je zmena rozpočtu. Poprosím pani primátorku, aby uviedla tento materiál. Poprosím, alebo takto, schváliť zmenu rozpočtu mesta číslo 4/2018 v mysle rozpočtových opatrení 32 a 33, takže vlastne v podstate sme o tom rozprávali. Že otváram rozpravu k tomuto bodu. Ale musia sa zmeniť tieto prostriedky. Kto sa hlási do rozpravy?
Nie je tomu tak. Poprosím návrhovú komisiu návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje zmenu rozpočtu mesta číslo 4/2018 v zmysle rozpočtového opatrenia číslo 32 a číslo 33 na základe zmeny podľa poslaneckého návrhu pani inžinierky Derdakovej. Jedná sa rozpočtové opatrenie číslo 32, zmena rozpočtu v rámci bežných príjmových operácií a bežných výdavkov, odstranenie havarijného stavu, sociálne zariadenie budovy Mikuláša Šprinca vo výške 40 000 eur, čerpanie prostriedkov rezervného fondu, presun finančných prostriedkov z rezervného fondu na budovy v správe mesta. Ďakujem. Vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. A po druhé, mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje zmenu rozpočtu mesta číslo 4/2018 v zmysle rozpočtového opatrenia číslo 33 na základe poslaneckého návrhu inžinierky Derdakovej. Zmena rozpočtu v rámci bežných príjmových operácií a bežných výdavkov, odstranenie havarijného stavu, sociálne zariadenie budovy odstranenie havarijného stavu v budove komunitného centra vo výške opravy strechy v budove komunitného centra vo výške 20 300 eur, presun finančných prostriedkov z rezervného fondu na budovy v správe mesta. Do výšky, tak. 20 300. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem, všetci boli za. Ďalším bodom dnešného rokovania je návrh na udelenie ocenení pri príležitosti Dní mesta. Prosím pani primátorku, aby uviedla tento materiál. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, predkladáme vám materiál udelenie ocenenia cena mesta Krompachy a cenu primátora. Doložili sme vám, alebo vymenili sme vám pred zasadnutím rokovania návrh na uznesenie, pretože takto. Najprv idem k cene mesta Krompachy. Cena mesta Krompachy sa navrhuje udeliť pánovi inžinierovi Imrichovi Holečkovi. Len je tu potrebné zvážiť, pretože tento návrh na udelenie ceny mesta došiel po lehote, kedy bolo stanovenej lehote, ktorá je daná v štatúte mesta, čiže 2 dni po určenej lehote bol doručený návrh olympijského klubu Spiš na udelenie ceny mesta pre pána inžiniera Holečka. Takže my tento návrh vám predkladáme, pretože je na vašom zvážení, či tá cena mesta bude udelená, aj napriek tomu, že návrh došiel po termíne, ako stanovuje štatút mesta. Ale aby nebolo to, že sme to odignorovali, takže je to na vašom zvážení, či bude mu táto cena udelená. Ak nie, môže byť na budúci rok, ale to je to na vás, či sa stotožníte s týmto návrhom, aj keď je to porušenie štatútu mesta. Ďalej, ďalšie ocenenia sú, je to cena primátora mesta Krompachy. Vo vašom pôvodnom návrhu na základe návrhov jednotlivých osôb, fyzických osôb alebo predkladateľov boli navrhnuté na cenu primátorky pani Alena Dachová, pani Kraková, pani Kyseľová a pani Bemerová. V prvom sme, alebo takto predtým som rozmýšľala, že pani Helena Bemerová získala čestné uznanie primátorky mesta v roku 2013. Keďže v podstate sa jedná o túto jednu a tú istú činnosť, tak brala som to za, že v podstate už ocenená bola, ale je pravdou, že tento návrh predložila súčasná riaditeľka Denného centra seniorov a
ľudia pravdepodobne, ktorí navštevujú denné centrum seniorov, sú stotožnení s tým, aby jej bolo udelené vyššie ocenenie, cena primátora, takže preto som tento návrh akceptovala a teraz som ho zaradila. A ďalej chceme vás požiadať o schválenie finančných odmien pre cenu mesta, ak bude udelená, ďalej pre finančnú odmenu pre cenu primátorky a taktiež o finančnú odmenu pre pani alebo pre slečnu Luciu Kopčanovej, ktorá získala titul majsterky Európy v skyte, ktorej bude, keďže už nie je možné cenu primátorky alebo čestné uznanie teraz udeľovať a myslím si, že by si zaslúžila možno aj niečo viac. Takže som sa rozhodla, že udelíme jej ďakovný list, alebo ja jej udelím ďakovný list v prípade a zároveň finančnú odmenu 100 eur. Takže to je, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ceny primátora, ktoré sú navrhnuté plus finančné odmeny a zároveň vás žiadam, alebo vám predkladáme návrh na udelenie ceny mesta pre pána inžiniera Holečka, aj keď jeho návrh došiel po termíne. Takže len toľko. A plus čo? A pardon, a ešte ceny pre, ďakujem pani prednostka, taktiež finančné odmeny pre držiteľov bronzovej a striebornej plakety darcov krvi. Takže aj toto. Ďakujem. Tej Lucii Kopčanovej asi len toľko, že keď sa dobre pamätám, tieto ocenenia sa dávajú rok pozadu. Takže vlastne ona podľa štatútu by mala byť ocenená, keď ju chceme oceniť na budúci rok. Lebo toto sú za dosiahnuté výsledky v roku 2017. Áno. Tak ona to nechce, to chceme si ju nejakým spôsobom oceniť. No ale že nič sa nestane, keď veď môže dostať cenu mesta na budúci rok, veď to je výsledok, ktorý, športový výsledok, ktorý sme vlastne v Krompachoch nezaznamenali. Po Pažovtovi, keď bol univerziádny majster sveta, takýto výsledok sa nedosiahol. Takže to je niečo unikátne. Tak, dobre, no. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Derdaková. Pani poslankyňa Kozlová. Pani poslankyňa Šmídová. Ešte niekto sa hlási do rozpravy? Nie je tomu, tak už zatváram možnosť prihlášok. Pani poslankyňa Derdaková má slovo. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som teda chcela informovať kolegov poslancov, že som predložila návrh na udelenie ceny mesta pani primátorke, riadne v zmysle štatútu v stanovenej lehote za vlastne rozvoj mesta Krompachy. Tento návrh nemáte z toho dôvodu predložený, lebo v podstate s pani primátorkou sme sa dohodli, keďže ešte je vo funkcii, takže jednoducho, aby tento návrh, keďže nebol vlastne žiaden z primátorov oceňovaný počas funkčného obdobia, v poriadku teda akceptovala som to, napriek tomu si však myslím, že jednoducho na rozvoji mesta pani primátorka za tých 12 rokov, kedy je vo funkcii, sa podieľala a výsledky jednoducho vidieť, nebudeme ich vymenúvať, všetci jednoducho to vieme. Len som teda považovala za potrebné vás informovať, že takýto návrh som predložila po vzájomnej konzultácii s pani primátorkou vlastne predložený nebol. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči, pani poslankyňa Kozlová, máte slovo. Ďakujem za slovo. Ja chcem len povedať, že Finančná majetková komisia sa zaoberala týmto materiálom a vlastne odporúča schváliť výšky finančné odmeny v takej výške, ako boli navrhnuté. Finančná komisia navrhla len schváliť odmeny. Áno, hej, finančnú výšku finančných odmen v tých jednotlivých, ako bolo niekde oceneným, sa nevyjadrovala komisia. Nie.
Pani poslankyňa Šmidová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Možno, že za seba, alebo možno, že aj za ostatných. Som toho názoru, že všetci kandidáti, ktorí sú tam uvedení, si zaslúžia byť ocenení, lebo niekedy si myslím, že je dobré ich oceniť, keď sú medzi nami, lebo človek nikdy nevie a potom dávať cenu in memorial je už trošku také, myslím si, že neskoro. Ďakujem pekne. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po A schvaľuje poprvé udelenie ocenenia cena mesta Krompachy inžinierovi Imrichovi Holečkovi. Vypočuli ste si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Jeden. Po druhé, Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje finančnú odmenu vo výške 100 eur v zmysle štatútu mesta Krompachy. Verejné ocenie mesta, cena mesta Krompachy. Ďakujem, vypočuli ste si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa. Poprosím ďalší návrh. A po tretie, Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje finančnú odmenu vo výške 100 eur za získanie titulu majsterky Európy v skejte Lucii Kopčanovej. Vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Držia sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po B berie na vedomie. To môžem všetko prečítať, tak to nie. Či postupne tiež po bodoch idem? Ale tak tam sa jednotlivujeme. Dobre. Poprvé, udelenie ocenenia cena primátora mesta Krompachy Alene Dachovej. Takže môžem všetko prečítať, hej? Po druhé, udelenie ocenenia cena primátora mesta Krompachy pani Ani Krakovej. Po tretie, udelenie ocenenia cenu primátora mesta Krompachy pani Ružene Kyseľovej. Po štvrté, udelenie ocenenia cena primátora mesta Krompachy pani Helene Bemerovej. Po piaté, finančnú odmenu vo výške 80 eur na základe návrhu primátorky mesta v zmysle štatútu mesta, verejné ocenenie mesta pre ocenených cenou primátora mesta Krompachy. Po šieste, finančnú odmenu vo výške 40 eur za udelenie striebornej plakety profesora Jana Janského za bezplatné darcovstvo krvi pre občanov mesta Krompachy. A po siedme, finančnú odmenu vo výške 30 eur za udelenie bronzovej plakety profesora Jana Janského za bezplatné darcovstvo krvi pre občanov mesta Krompachy. Tie Janského plakety asi treba schvaľovať čiast. Výšku. No, ale tu máme to medzi berie na vedomie. Takže vlastne berieme na vedomie iba po ten bod 4. Áno, 1 až 4. 1 až 4. Takže a potom to... Že dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Všetci za. Takže tam tá 5 a 6 sa presunie do Ačka. Schvaľuje. Aha, dobre. Takže do A, do bodu A ešte doplníme. Návrhová komisia doplňuje. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje vlastne po A a po štvrté to bude finančnú odmenu vo výške 80 eur na základe návrhu primátorky mesta v zmysle štatútu mesta Krompachy, verejné ocenenia mesta pre ocenených cenou primátora mesta Krompachy. Po piaté to bude finančnú odmenu vo výške 40 eur za udelenie striebornej plakety profesora Jana Janského za bezplatné darcovstvo krvi pre občanov mesta Krompachy. A po šieste, finančnú odmenu vo výške 30 eur za udelenie bronzovej plakety profesora Jana Janského za bezplatné darcovstvo krvi pre občanov mesta Krompachy. Vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržia sa hlasovania. Ďakujem všetci za...
Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch po C berie na vedomie udelenie ďakovného listu za získanie titulu majsterky Európy v skejte Lucii Kopčanovej. Vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať. To je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalším bodom je správa o výsledku kontroly. Poprosím pani hlavnú kontrolórku, aby uviedla tento materiál. Ďakujem za slovo. Materiál ste dostali v písomnej forme. Kontrola bola ukončená správou. Povinná osoba prijala opatrenia. A pokiaľ viem, tak pani primátorka už o tom rozprávala aj na porade. Takže o ich splnení zašlo správu kontrolorovi do 30.10. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Kto chce vystúpiť v rozprave? Nie je tomu tak, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Krompachy v zmysle zákona o obecnom zriadení berie na vedomie správu pre Mestské zastupiteľstvo o výsledku kontroly jednotlivých položiek rozpočtu za spracované projektové dokumentácie v roku 2017. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalším bodom je správa o plnení rozpočtu škôl a školských zariadení. Poprosím pani prednostku, aby uviedla tento materiál. Ďakujem veľmi pekne. Aj napriek tomu, že túto správu beriete na vedomie, v podstate je to k 30.6.2018, poprosím pána inžiniera Znánca o komentár k tomuto bodu rokovania. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, poprosil by som vás o jednu opravu dátumu v dôvodovej správe pri prenesených kompetenciách. Zhruba v polovice textu je tam dátum od 1.1.2018 do 30.3.2018, je tam chybička, ešte do 30.6.2018. A ešte jednu vec by som chcel doplniť iba jedno číslo ku originálnym kompetenciám, a to nerozdelená rezerva na originálne kompetencie vo výške 33 940. To by bolo všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto sa hlási do rozpravy? Keďže sa nik nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie súhrnú správu o plnení rozpočtu škôl a školských zariadení zriadovateľskej pôsobnosti mesta Krompachy k 30. júnu 2018. Ďakujem, vypočuli ste si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci. Ďalším bodom je informácia o výberovom konaní. Poprosím pani primátorku, aby uvedla tento bod. Ďakujem. Predkladáme vám informáciu o výberovom konaní na funkciu riaditeľky Centra voľného času. Bolo vypísané dvakrát výberové konanie. V prvom kole sa neprihlásil nikto, čiže nie v prvom kole, ale prvýkrát, keď bolo vyhlásené výberové konanie, nebol žiaden záujemca, ktorý by mal záujem obsadiť túto funkciu, a v druhom kole sa prihlásila súčasná pani riaditeľka, alebo bývalá a zároveň súčasná pani riaditeľka, pani Viera Lovasová, ktorej zároveň aj blahoželám k tejto funkcii. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu. Chce niekto vystúpiť? Nie. Aha. Pani poslankyňa, nech sa páči. Pekne za slovo. Neviem, či mi bude teda niekto vedieť odpovedať, lebo možno je to skôr otázka na pani riaditeľku.
ale či nie je problém vlastne akože s financovaním, keď vlastne Rychnava už nerealizuje krúžky? Nie? Ďakujem. Ak môžem k tomu, tým, že bude menej detí z Rychnavy, samozrejme bude menej tých vzdelávacích poukazov, ale bude menej aj krúžkových činností a menej aj tých, ktorí budú viesť tieto krúžkové činnosti. Čiže bude menej dohod. Nižšie náklady budú. Žiadny príjem, žiadne náklady. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o výberovom konaní na funkciu riaditeľa Centra voľného času Prima SNP 39 Krompachy. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za predložený návrh uznesenia? Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalším bodom je výročná správa detskej nadácie. Materiál ste dostali, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Keďže sa nikto nehlási do rozpravy, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie výročnú správu detskej nadácie mesta Krompachy za rok 2017. Ďakujem, dávam hlasovať o predloženom návrhu. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalším bodom je určenie podmienok volebnej kampane. Materiál ste dostali v elektronickej podobe, takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Derdáková. Ešte niekto sa hlási do rozpravy? Nie je tomu tak, pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne, ale v podstate je to len v návrhu na uznesenie, takže to vyriešime my, teraz som si to všimla. Termíny vydania mimoriadneho spravodajcu je tam rok 2001, takže len aby ste si opravili a vlastne pri návrhu na uznesenie to potom prečítame. Hej, ďakujem. Takže poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie dôvodovú správu k určeniu podmienok volebnej kampane pre voľby do orgánov samosprávy obci dňa 10. novembra 2018 prostredníctvom mestského rozhlasu, krompachského spravodajcu a prenajímania miestnosti za účelom viesť volebnú kampaň formou organizovania verejných shromaždení. Ďakujem, vypočuli ste si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Zdržia sa hlasovania. Ďakujem. Schvaľuje vydanie mimoriadneho čísla krompachského spravodajcu v náklade 2600 kusov a ďalej text pokračuje. Podmienky zverejňovania volebných príspevkov v mimoriadnom čísle, tak ako je to uvedené po A, B, C, D, tam doplníme rok 2018. Podmienky vysielania volebných príspevkov v mestskom rozhlase, tak ako máme uvedené v písomnom návrhu. Podmienky prenajímania miestnosti za účelom vedenia volebnej kampane, tak ako je to uvedené v písomnom návrhu. A to je všetko. Ďakujem, vypočuli sme si návrh uznesenia, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalším bodom je aktualizácia komunitného plánu sociálnych služieb.
Poprosím pani primátorku, aby uviedla tento materiál. Ďakujem. Materiál, ktorý máte pred sebou, je podrobne spracovaný. Máme tu spracovateľa, ak sú otázky, tak pán doktor Pavcun odpovie. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. Chce niekto vystúpiť? Pani poslankyňa Dzimková. Ešte niekto? Nikto sa nehlási. Pani poslankyňa, nech sa páči, má slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Komisia sociálno-zdravotno-bytová pre rómsku komunitu na svojom zasadnutí sa oboznámila s aktualizáciou komunitného plánu, zobrala ho na vedomie a doporučuje mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch za A berie na vedomie dôvodovú správu k aktualizácii komunitného plánu sociálnych služieb mesta Krompáchy pre roky 2010 až 2020 a po B schvaľuje, no toto. Takže dávam hlasovať o predloženom návrhu, kto je za, je niekto proti, držal sa hlasovania, ďakujem všetci za. Mestské zastupiteľstvo v Krompáchoch po B schvaľuje aktualizáciu komunitného plánu sociálnych služieb mesta Krompáchy pre roky 2010 až 2020. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za predložený návrh. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Jedna. Ďalším bodom rokovania je informácia o ďalších nevyhnutných prácach na hasičskej zbrojnici. Inžinier Ondáš tu není, takže máte materiál v elektronickej podobe. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pani primátorka, nech sa páči. Ďakujem. Tento materiál je predložený na základe požiadavky pani poslankyne Derdákovej, ktorá žiadala, aby sme jej predložili, aké sú vysoké náklady na celkovú rekonštrukciu objektu. Keďže máme spracovanú projektovú dokumentáciu s rozpočtom, tak celkový rozpočet na rekonštrukciu objektu je 334 000 a od toho sme odpočítali finančné prostriedky, ktoré boli schválené na opravu plus finančnú dotáciu z ministerstva vnútra, to je, na čo sú spracované, alebo takto, dotácia plus naše vlastné zdroje, čiže minus 34 000. Takže celkové rozpočtové náklady, ktoré sú potrebné na celkovú rekonštrukciu stavby, sú vo výške 300 000. Nevyhnutné práce, ale to je, to nie, že sú ešte naviac, ale to sú v rámci toho, to sú tých 38 000, ale to nie je predmetom. Čiže tak, ako sme sľúbili, 300 000 je potrebné, aby sme mali zrekonštruovanú komplet budovu hasičskej zbrojnice. Ďakujem. Ďakujem, otváram rozpravu. Pani poslankyňa Kozlova, nech sa páči. Ďakujem za slovo. My sme túto informáciu na finančnej metkovej komisii prešli a vlastne členom finančnej metkovej komisie je aj pán Pribičko a on nám to vlastne vysvetlil ako takto, že vlastne teraz je to také ako nedokončené, hej, že fakt nevyhnutné, no tie ako celkové tie náklady na stavbu, aké sú, tak nie je to vo finančných možnostiach mesta, ale že vlastne tie nevyhnutné veci, ktoré potrebuje dokončiť, schody a nejaké tie podhľady a takéto veci, takže vlastne, aby, má tam aj lešenie postavené, takže by bolo veľmi vhodné, ak by sa to mohlo dokončiť, ale treba vlastne na to schváliť finančné prostriedky. A tiež sme vlastne poprosili aj vedúcu majetkového oddelenia na komisii, aby či nie je možnosť, že skadiaľ by sa to dalo. No a takže toto asi za komisiu všetko. A keďže ja by som
keďže sme na dnešnom zastupiteľstve neschválili určité rozpočtové opatrenia, tak vlastne by sme mohli pripraviť nejaký poslanecký návrh, keď sa dohodneme na tom, aby sa vlastne urobilo rozpočtové opatrenie, aby sa táto hasičská zbrojnica dokončila. Ďakujem. Pani poslankyňa Verdáková. Ďakujem veľmi pekne. Som teda veľmi rada, že tento návrh uzrel svetlo sveta. Zrejme asi už tohto roku sa nie je možné zrealizovať tú rekonštrukciu, tak ako je projektová dokumentácia, alebo jednoducho na to zdroje nie sú. Ale ťažko hovoriť, ako to bude vyzerať v budúcom zastupiteľstve, ak to bude alebo nebude v budúcom zastupiteľstve, ale chcem apelovať na tých kolegov, ktorí možno budú v tom budúcom zastupiteľstve, že jednoducho naozaj mala by sa proste stanoviť priorita, ja neviem, buď to bude krytá plávarňa alebo hasičská zbrojnica, a urobiť to jednoducho komplexne tak, ako treba. Jedna vec. A druhá vec, chcem sa teda tiež opýtať pani inžinierky Balážovej, či v tejto chvíli vieme urobiť rozpočtové opatrenie, dali by sme si prestávku a vlastne tam, čo sme neschválili, rozpočtové opatrenie, že by sme to schválili na hasičskú zbrojnicu, či to bude teda v poriadku. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Pre mňa je to veľkým prekvapením vôbec tento návrh, pretože na predchádzajúcom zastupiteľstve vám bolo podrobne vysvetlené, čo je nutné, aby stavba bola ukončená, čo je nevyhnutné, aby nedošlo k poškodeniu stavby. Vysvetľovala som vám tak, že mi až v hrdle vyschlo. Ja mám taký pocit, prepáčte, ale naozaj, keď povie primátorka, tak nie, ale keď povie dodávateľ stavby, tak áno. Uvedomte si, že opakujem, som stavbar, týmto veciam, chvála Bohu, rozumiem, stavbám rozumiem, a keď som vám vravela, že je nutné a nevyhnutné zrealizovať tieto práce, ktoré sme vám predložili, či to sa jedná štablóny, dažďové zvody, žľaby, čas zateplenia. Jednoducho, na minulom zastupiteľstve sme mali pripravené finančné prostriedky, akým spôsobom to riešiť, aby sme túto stavbu ukončili tak, aby nedošlo k znehodnoteniu tejto stavby. Niektorým z vás som ešte aj kreslila, že čo je nutné urobiť. Naťahovali sme sa tu, či sú to kapitálové, či sú to bežné výdavky, ale k tej podstate, ktorú sme chceli, ktorú sme potrebovali urobiť, aj to som hovorila, že ak neschválite, budeme to riešiť z bežných výdavkov. Aj keď to nemá to logiku, ale my to musíme urobiť, lebo by došlo k poškodeniu stavby. Preto niektoré práce sa ukončili, ktoré boli nevyhnutné, to je zrealizovali sa dažďové zvody, žľaby, štablóny a časť zateplenia, pretože bolo to treba dokončiť. Ja teraz neviem, čo chceme robiť, ako nerobiť, pretože ja vítam tú iniciatívu, že máte záujem to riešiť, ale znova, keby sme to boli riešili na začiatku, keď sme vám to predložili, mesiac prešiel. Nezastavili sme práce, čo sa týka nevyhnutných oprav, ale schody, ktoré sú v zlom stave, s prekrytím, s prestrešením, plus ostatné práce sa nerealizujú a sa, no, záleží od toho, ako schválite presuny ďalšie, ale ma to veľmi mrzí, keď sa vám snažím vysvetliť, mali ste to napísané podrobne, každú jednu činnosť bola napísaná v materiáli. Okrem toho som vám to vysvetlila, aj tak sa to nestretlo s pochopením. A je mi to, nie že ľúto, ja už musím to povedať, je mi to ľúto a je to pre mňa dehonestujúce, keď sa vám snažím vysvetliť, že sú to práce nevyhnutné, je to potrebné. Ja nechcem niečo pre seba, ale chcem pre toto mesto, chcem preto, aby tie hodnoty v našom meste ostali zachované tak, ako tá hasičská zbrojnica. Ja ďakujem tým poslancom, ktorí zahlasovali na minulom zasadnutí za to, aby sa realizovali ďalej tieto práce. A verte, že poďakujem aj teraz, keď zahlasujete za to, aby sa našli finančné prostriedky na to, aby sa hasičská zbrojnica aspoň
aby nedošlo k dehonestácii alebo k zničeniu tejto, ale už nedôjde, lebo pretože my sme tieto práce zrealizovali, lebo sme vraveli, že zaplatíme to z bežných výdavkov, z oprav budov. Takže čas sa zrealizovala to, čo predpokladáme, že na to by sme, čo je nutné, a ostatné schody plus strecha a tie ostatné veci nebudú, alebo záleží zase od vašho hlasovania. Takže niekedy by ste mohli sa pozrieť aj na to, že primátorka nechce stále len zle, že takedy, alebo spravidla chcem aj dobre. A čo sa týka stavebných vecí, stavbariny, verte, že nie som už 100% odborník, ale tým, že v stavebníctve som robila, ešte aj teraz robím, lebo som znalcom aj na poruchy stavieb, týmto veciam rozumiem. A je mi ľúto, že keď to niekto iný povie, má pravdu a ja nie. Ale to sú predslovy, ktoré by som nemala hovoriť. Budem vďačná a za to, ak sa nájdú finančné prostriedky a stavbu budeme môcť aspoň šťastí sfunkčniť tak, aby nedošlo k ďalším škodám. Ďakujem. Urobíme si prestávku. Môžem s taktickou zareagovať? Áno, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja si myslím, že presne tam je ten problém v komunikácii, pretože myslím, že by to bola záležitosť nejakých 15 minút, keby sme tam išli, poslanci, videli sme, ako to vyzerá, aby sme mali trošku nejaký iný pohľad na to. Taktiež sme boli sa pozrieť v pondelok, po skončení finančnej komisie nás zobral pán Pribičko do klubu na tie sociálne zariadenie, čo sa tam prerabajú, a vlastne videli sme to tak, ako to tam vyzerá, hej, lebo je niečo, o niečom rozprávať, a ja si myslím, že niekedy je menej povedať viac, ako raz vidieť, hej, to je môj názor. A nikto to nerobí, pretože každý z nás, ktorí tu sedíme, robíme len tie veci, ktoré si myslíme a ktoré sú dobre pre všetkých, pre mesto, aj pre občanov. Nikto vedome nikomu nechce ani poškodiť. A pani inžinierka Dedaková navrhla, aby sa to pripravilo, koľko je to celkovo, lebo tiež takéto čiastkové nejaké veci, jasne, že financie sú obmedzené, ale robiť niečo len čiastkovo je tu trošku, tam trošku, potom to vlastne takto je, že sú prekvapenia, ktoré sme neočakávali. Ďakujem. Ešte musím nieže oponovať, ale doplniť. Počas 4 rokov nikto z poslancov ma neoslovil, aby som osobne vysvetlila alebo niečo ukázala na stavbe. Keď sa robil Dom kultúry, keď ste boli tu, som vás vyzvala, poďte sa pozrieť, lebo Dom kultúry je na druhej strane. Čo sa týka základnej školy Mikuláša Šprinca, tiež sme vám to ukázali na fotografiách. Čo sa týka hasičskej zbrojnice, keď nejednalo sa o horibilné sumy, išlo vtedy o 10 000 eur, a boli to, že či dažďový žľab je deravý alebo nederavý, myslím si, že nikto si z nás to nevymyslí, a žiadali sme od vás len tie finančné prostriedky, ktoré boli nevyhnutné, mali ste to napísané, ak by ste boli prejavili záujem. A nie je problém, hasičská zbrojnica je otvorená z vonkajšej strany, brána je tam otvorená, už neviem koľko rokov, 24 hodín denne, takže nie je problém zvonku sa na túto stavbu pozrieť. Takisto aj železničnú stanicu, aj hasičskú zbrojnicu môžete ísť pozrieť sa, a keď vám boli predložené materiály, keď ste niečomu nerozumeli, mňa sa nikto neopýtal, nie že ani mňa, ani pána Hindioša. Jednoducho bolo to pre mňa veľkým prekvapením, že naozaj nevyhnutné práce, ktoré súviseli s tým, aby tá budova sa neznehodnotila, prešli, ale vravím, ďakujem tým, ktorí predtým hlasovali, a budem rada, a ďakujem aj tým, ktorí zahlasujú teraz, ak príjmete nejaké rozpočtové opatrenie, lebo táto budova si to vyžaduje, a prosím, ak nájdete finančné prostriedky v rozpočte, nech sa páči, hľadajte, tak ako som povedala, majetkové a finančné veci sú záležitosťou mestského zastupiteľstva a my ich musíme plne rešpektovať. Ďakujem.
Ďakujem. Vyhlasujem 10-minútovú prestávku. Takže rozpravu sme ukončili a poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Technickou, že vlastne... Na akú výšku? Takže vlastne mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje. Takže dávam poslanecký návrh na úpravu rozpočtu v rámci kapitálových výdavkov v čiastke 30 000 eur a jedná sa o presun finančných prostriedkov z položky vlastné prostriedky na projekty na položku rekonštrukcia požiarnej zbrojnice. Po výšku 30 000, to som už povedala. Pane poslankyne, pani poslanci, vypočuli ste si poslanecký návrh, dávam hlasovať. Kto je za predložený poslanecký návrh? Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Takže skúsme uznesenie. Takže mestské zastupiteľstvo v Krompachoch. Berie na vedomie správu o informatívnu správu o stave požiarnej zbrojnice. Hasičskej. Takže ešte raz, mestské zastupiteľstvo v Krompachu berie na vedomie informatívnu správu k stavbe modernizácia verejnej budovy v Krompachu za účelom zníženia energetickej náročnosti hasičská zbrojnica. Ďakujem, vypočuli sme si návrh na uznesenie, dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Držal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Po B. A po B tam máme? Takže mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 34 na základe poslaneckého návrhu pani Kozlovej. Úprava rozpočtu v rámci kapitálových výdavkov v čiastke 30 000 eur, presun finančných prostriedkov z položky vlastné prostriedky na projekty na položku rekonštrukcia hasičskej zbrojnice. Ďakujem. Máte predložený návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Ďalším bodom je, aj napriek tomu, že už sme nejak rozhodli o tom, o tej streche na komunitnom centre, ale ako bod nám ostal v programe, takže musíme ho prejsť. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán inžier Ondáš, chceš niečo k tomu dodať? A vtedy si tu nebol. Či bol? Bol? Hej. Rozprával.
No. Počuli sme ho, hej. Dobre. Ja je, pardon, inžinier Ivančo tu nebol, jeho body, tak, dobre, ospravedlňujem sa. Takže otváram rozpravu k tomuto bodu. Nikto nechce vystúpiť, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie dôvodovú správu k oprave strechy komunitného centra nad spoločenskou miestnosťou havarijný stav. Ďakujem. My počuli sme si návrh na uznesenie. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem všetci za. Prichádzame k ďalšiemu bodu. Diskusia. Bolo, toto bolo v Rôznom. Takže kto chce vystup? No v Rôznom sme mali toto. To komunitné centrum bolo v Rôznom. Takže kto chce vystúpiť v diskuzii? Pani poslankyňa Derdáková. Kto ďalší v diskuzii chce vystúpiť? Pani poslankyňa Zimková. Môžem mu zatvoriť prihlášky do diskuzii? Takže uzatváram možno. Vieš, ona sa stala na konci zoberu. Takže... Takže nech sa páči, pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem veľmi pekne. Ja mám tri veci. Prvá, pokiaľ ide teda o tú vianočnú výzdobu, vytiahla som si materiál, cenník prác na rok 2017 a je tam montáž, demontáž, vianočná výzdoba 7,5 tisíc a na rok 2018 bolo 13 aj niečo a schválili sme 10, čiže stále si myslím, že to nie je menej. Dobre, to len na okraj. Teraz, chcela by som sa opýtať, či teda, nie je tu inžinierka Čupajová, ale možno bude niekto vedieť zareagovať, v akom, ako to vyzerá so zvolaním toho stretnutia, ktoré má zorganizovať, alebo teda zvolať stavebný úrad v súvislosti s tým problémom na ulici Horskej. A tretia moja otázka. Prečítala som si zápisnicu ešte z toho pred a predchádzajúceho zastupiteľstva a sú tam také akože dve rozporúplné odpovede na moju otázku, ako je to s chodníkom, s rekonštrukciou chodníka Stará cesta. Na tom predchádzajúcom zastupiteľstve je uvedené, že je problém s majetkoprávnym vysporiadaním a so Slovenským pozemkovým fondom a na ďalšom zastupiteľstve som dostala odpoveď, že nemáme projektanta. Takže teraz, aká je pravda? Ďakujem. Takto je to v zápisnici, nevymýšľam si. Neviem, nie je tu pani inžinierka Čupajová ešte už. Ešte môžete ju zavolať, aby odpovedala ona, pretože tieto veci zabezpečuje projektovú dokumentáciu pani inžinierka Čupajová a taktiež k opliatke na ulici Horskej. Neviem, či v tomto týždni alebo v minulom týždni sme písali odpoveď pánovi Filovi, že plánuje sa akože výjazd poslancov na obhliadku tohoto nepriaznivého stavu. Čiže viem, že takýto list išiel, neviem, či rozprávala s pánom Filom, kedy, ako, neviem, ale oboznámený bol s tým, že poslanci majú záujem. Neviem, pani inžinierka Čupajová je tu, takže neviem, ja viem, že som ten list podpisovala, takže neviem, že či bol doručený, alebo nebol doručený. Poprosím pani inžinierku Čupajovú. Zopakujem. Prvá, teda druhá moja otázka bola, alebo teda prvá otázka, že ako ďaleko sme so zvolaním, alebo stavebný úrad so zvolaním toho stretnutia ohľadom problému na ulici Horskej. A potom druhá moja otázka bola, ako je to vlastne s rekonštrukciou chodníka na ulici Stará cesta. Pretože na predchádzajúcom zastupiteľstve som dostala, pozerala som si to v zápisnici, že tam je problém s majetkoprávnym vysporiadaním a so Slovenským pozemkovým fondom, takže to nebude také jednoduché. A na ďalšom zastupiteľstve som dostala odpoveď na tú istú otázku, že nemáme projektanta, takže prosím vás pekne, lebo pýtajú sa ma, fakt sa ma pýtajú ľudia na Starej ceste, že ak, a ja som ich ubezpečovala, že už teda je to v rámci teda projektu a že niečo sa s tým bude diať, takže chcela by som počuť odpoveď. Ďakujem. V prvej otázke boli vyrozumení o tom, že na najbližšie zasadnutie komisie výstavby
komisia výstavby pôjde uskutočniť obhliadku, miestnu obhliadku ku Filovcom. Keď bude zasadnutie komisia výstavby, tak potom poslanci z komisie, plus členovia komisie sa zúčastnia tam. Ich vopred upovedomíme o tom a tak toto budeme riešiť. Taký list odišiel Filovcom. No a k druhej otázke, myslíš, Euka, tú projektovú dokumentáciu Stará cesta? Áno, aj dnes som rozprávala s pánom projektantom. Peniaze sú nechané, do konca roku 2018 sú naplánované. Takže sú naplánované, sú rezervované finančné prostriedky a projektová dokumentácia určite bude vypracovaná. Neviem, ktoré. Neviem, o čo je. Predpokladáme, že došlo k omylu pri tvorbe zápisnice, pretože táto skutočnosť s vysporiadaním pozemkom sa týkala domu Novotnej na ulici SMP. Takže tam zrejme prišla prešmička nejak, lebo tam je problém s vysporiadaním a so spoločnosťou, alebo teraz Slovenským pozemkovým fondom, ale toto som nepostrehla, že by na Starej ceste mal byť problém s vysporiadaním. Nevylučujem, ale zrejme je tam, nesúvisí to s tým. Overovatelia zápisnice. Tak trebalo vtedy to riešiť. Ale som po mesiaci, ja som si to jednoducho nepamätala. Som si myslela, že to je... Ale pri podpisovaní zápisnice to riešim hneď, keď zistím, že je tam nezrovnalosť. Tam bola Stará cesta, ona myslela, že to tak bolo povedané. Keď to tak bolo si povedané, to zapamätáš, to vypravo všetko, čo bolo. Treba si diktofón do nahrávky pozrieť, či naozaj fakt ten správa, či to či si on nesplietol Stará cesta a sociálne plány. Diskusie, na predpredpracovateľ. Nie viem, že ako tam bude, ako tam je správne komunikácia, ale neviem, ale predpokladáme, že a čiže určite je to v Košického samosprávneho kraja. Na, keď ste pozerali, ale na 99% určite. Okay. Stačia takéto odpovede? Ďalšou prihlásenou je pani poslankyňa Zimková. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja sa chcem len poďakovať za osadenie lavičky na Partizánskej ulici. Vďaka. Ale nikoho som tam ešte nevidel sedieť. Ty si tam sedieť. Čo si to? Z turistické väčšinou sedí na Hombriku. Na Starú cestu by sa mám zišla. Tam by malo Tesco, by tam malo stretnutia. Pani hlavná kontrolórka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem len takú poznámočku, ja som si tu napísala, pani primátorka, že si rozprávala, že sa bojíme požiadať čo i len o cent, to pri komunitnom centre. Aj, že niektoré veci navyše, sú pre teba, navyše, no samozrejme, že je dehonestujúce pre teba niektoré veci. Ja si myslím, že aj za toto volebné obdobie, aj za tie predchádzajúce, v ktorých si bola, urobilo sa veľa vecí tu v meste. A možno je to rozdielnosť v chápaní a v prioritách jednotlivých poslancov a teba. Hej, čiže zase tá komunikácia. A ja si myslím, aj ako občan, aj ako kontrolórka, že sa urobilo aj za toto volebné obdobie, aj za predchádzajúce kopec vecí vďaka tebe ako primátorke, ale aj poslancom, či už tým tohto zastupiteľstva alebo predchádzajúcich, pretože keby oni neposchvalovali jednotlivé veci, ktoré je potrebné, keď chceme podať žiadosť, tak nič by nám neprešlo. A samozrejme aj vďaka všetkým týmto zamestnancom, čiže pracovníkom mestského úradu, ktorí okolo toho robili. Čiže ja to chápem ako takú kolektívnu prácu a kolektívny úspech vás všetkých.
primátor, poslanci, zamestnanci. Ďakujem pekne. Pani prednostka, nech sa páči. Takže, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, trošku odľahčíme atmosféru. Ideme do krásneho obdobia september, kedy každoročne sa tu usporadúva v našom meste Krompašský jarmok. Tento rok sme sa rozhodli, že celý ten priebeh Krompašského jarmoka, to slávnostné otvorenie a všetko ostatné bude prebiehať v ľudovom tóne, v ľudovej nôte, v ľudovom odeve, ak hovoríme o odeve, môžeme povedať aj v kroji. Čiže vlastne celý ten sprievod, ktorý pôjde k pódiu poslanci, oslovení sú aj zahraniční partneri, aby aspoň nejaký diel svojho ošatenia bol ľudový. Takže vy ako poslanci pred časom ste boli historici a ste boli v takých tých robách iných. Mešťanostovia. A teraz budete občania tohto mesta. A ideme zachovávať ľudové tradície našich predkov, lebo myslím si, že vďaka nim sme tu. A nesmieme na to zabúdať, takže tento rok pôjdeme do ľudovej nôty a vy, ako poslanci mestského zastupiteľstva, zamestnanci, všetci zahraniční partneri, pôjdeme v kroji alebo v ľudovom odeve. Určite ste postrehli, že niečo také sa pripravuje v krátkej dobe v Banskej Bystrici. Spolupracuje tam na tom z MOS a keď sme boli na poslednom zasadnutí z MOSu, respektíve s NEME, tak tamto predseda z MOSu, Miško Sikora, povedal, že všetci, ktorí prídete, príďte reprezentovať svoj región, príďte v krásnom oblečení, v ľudovom kroji, v ľudovom odeve. Čiže poďme aj my, našich predkov, takto si uctiť. Takto bude vyzerať plagát. Už pohľad na tento plagát nám hovorí, že ideme v ľudovom tóne, ľudovej nôte. Celé to slávnostné otvorenie a ten program do tej 18. hodiny pôjde, ešte aj 18. pôjde folklórna skupina Svojina z Michalovie. Všetko ideme folklór. Všetko je folklór. Úvod máme Puls, podukrovský ukrajinský ľudový súbor, ktorý nám to otvorí. I keď sa stále hovorí o tom, že má byť čerešnička na torte a my sme tú čerešničku teraz dali na úvod. Čiže ja si myslím, že bude to niečo úžasné, pretože všetci, ktorí ste Pulzakov už videli, počuli spievať, hrať a tancovať, tak si myslím, že toto je neskutočný umelecký zážitok. Takže o 17.00 preto tento vstup. O 17.00 sa presúvame do priestorov Domu kultúry, kde nám folklórny súbor Krompašan poskytne skúšanie. Už sme preverili, už Heňo Papcun je na ceste, takže príde, že pôjdete vyskúšať kroje. Lebo, ako padla tu už poznámka, či sa do toho zmestím, ja predpokladám, že pre mňa kroj v Krompašan určite nemá, takže ja som si dala individuálne pozhaňať kroj na moje miery. Takže... Závere, ale v rámci diskusie môžeme ešte aj nejaké.
akciu. Takto, takže, vážené pani poslankyne, pani poslanci, zamestnanci, vedúci, taktiež ideme skúšať kroje, aj vy, ktorí ste tam, na druhej strane mojej. No, vedúci, ťa, určite, no všetci. Vedúci oddelení určite. Aj zamestnanci, ktorí... No, zamestnanci, no. Podľa toho, koľko krojov budeme mať. Dobre, takže platí to pre všetkých. Pozvánke vlastne na plagáte aj je. Pozývame všetkých, aby prišli na otvorenie jarmoku v tradičnom ľudovom odeve. Každý, kto bude v kroji, dostane sladkú odmenu. Takže aspoň tú sladkú odmenu by sme... Takže pozývame všetkých. Chcem vás poprosiť, nielen vy, ale aj vaši známi, priatelia, kamaráti. Poďme, zapojme sa do... Vlastne je to rok... ľudových tradícií alebo folklóru. V podstate začalo sa to programom Zem spieva, veľmi úspešný seriál, alebo vlastne nie seriál, ale program. Poďme aj my, zapojme sa do toho, bude to v Banskej Bystrici na Radvanskom jarmoku, tak tie všetci prídu v ľudovom kroji, alebo pozývajú, aby prišli v ľudovom kroji. A môžem povedať, a čo my v Krompachu sme inakšie ako v Banskej Bystrici, takže poďme aj my do toho. Zároveň vás všetkých pozývam teraz ústne na otvorenie, slavnostné otvorenie Krompachského jarmoku, ale deň predtým tak znova vás pozývam, prídu vám aj písomné pozvánky na slavnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva, schvaľovali ste ceny mesta, ceny primátora a ďakovné listy, takže bude sa to, udeje sa to vo štvrtok, deň pred začatím, alebo v deň začatia Krompachského jarmoku, čiže štvrtok slavnostné zastupiteľstvo o 15. hodine ako tradične. Program v piatok znova o 15. čiže poprosím vás všetkých, ak môžete, nikoho nenútime, jasné, že nie, je to dobrovoľné, veď nikoho nemôžeme na silu navlieknúť do kroja. Budeme radi, keď sa do toho zapojíte a budete a zmestíte, to už neviem, ale ak sa zapojíte do tejto akcie, lebo myslím si, že tak ako som povedala, keď to vedia v Banskej Bystrici, prečo by sme nemohli aj my. Ale chcem vás ešte poprosiť a zároveň vás pozývam na dve podujatia. Prvé podujatie 28. augusta, je to kladenie vencov, pietný akt, je to vlastne spomienka na Slovenské národné povstanie, takže pozvánky vám už išli, budem rada, keď sa zúčastnite tohoto pietného aktu. A ďalšie podujatie, ktoré plánujeme, je to nečakané podujatie, ktoré možno som avizovala, ale neviem, či som o tom rozprávala. Pripravuje sa to možno nejaké 2 mesiace. V Krompáchoch bude Mercedes-Benz Tour. Je to, nechcem povedať, že to prehliadka, alebo je to aj nejaká súťaž. Vlastne do Krompách príde od 60 do 100 aut Mercedesov rôznych vekových kategórií, keď tak mám povedať, od veteránov až po najnovšie modely. Túto Mercedes Tour môžeme povedať alebo poďakovať pánovi Najbelerovi, že chce propagovať Krompachy, aby aj ľudia z celého Slovenska poznali Krompachy Spiš. Štart je tu od Evangelického kostola, začína 15, je to 15.9. o 9. Takže príďte si pozrieť vy, aj vaši priatelia, známi, rodiny, príslušníci, krásne auta. Čiže od veteránov až po najnovšie modely budú tu ľudia z celého Slovenska, neviem, či aj z Čiech a z Nemecka nebudú. Zabezpečené ubytovanie na hoteli Placey a na v penziónoch a vlastne možno aj chata Energetik, takže naozaj bude to veľkolepé podujatie, príďte sa na to pozrieť a 16. septembra bude spanilá jazda, takže budú prechádzať už pomaličky, lebo štart bude, 15. bude tu štart pred Evangelickým kostolom a budú prechádzať cez Spiš, Spišský hrad, Levoču a neviem, po okolí Spiša, takže vlastne týmito autami prejdú celé okolie Spiša. Budú ich vítať ľudia, alebo budú mať divákov v rámci celého Spiša, takže Krompachy, Levoča, Spišský hrad.
A 16. o 10. štartujú od hotela Plessy, kde pôjdu jeden za druhým bez štartovania, čiže tzv. Spanilá jazda cez mesto Krompachy, kde budú si môcť znova občania a aj vy pozrieť tieto nádherné auta. Takže chcem vás poprosiť a zároveň vás pozývam na toto podujatie. Je nám cťou pre naše mesto, že takéto podujatie sa koná u nás a bude v Krompachoch štartovať. Takže to je 15.16. No a jarmok, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Program je v Krompárskom spravodajcovi a celý Krompárský dní mesta Krompachy končia v nedeľu slavnostnou odpustovou omšou, takže tam je bodka. Program je veľmi pestrý, či už ľudový. Budeme mať tú skupinu Gladiátor, takže aj pre mladých, lebo väčšinou mladí frflu, že tak je nakombinovaný teraz program aj pre nižšie a vyššie vekové skupiny. V sobotu je tradičná tombola. Takže pozývam vás na všetky podujatia, na recepciu, ktorá bude po otvorení, neviem, o 16. alebo neviem o koľkej, o 16.30, 16 je recepcia a recepcia bude v Dome kultúry vo výstavnej miestnosti. Ja viem, že pre vás možno bude ťažšie, ale budeme sa musieť vyštverať, ktorým na druhé poschodie, pretože je to náš priestor, nemusíme nikde platiť, ale aj tak je to pekný priestor a Melódia je obsadená, centrum nefunguje. Takže preto sme sa rozhodli, aby tu boli aj naše zahraničné delegácie v centre mesta, lebo keď beží program, oni chodia sa pozerať v priebehu celého večera na program, tak aby sme ich niekde neťahali hore dole, aby tu boli v centre diania. Takže pozývam aj vás, či už na mini recepciu vo štvrtok po udelení ocenení a taktiež aj v piatok. V sobotu je výlet, alebo no výlet s našimi zahraničnými hostiami, pôjdeme na Pieniny, pokiaľ nám to počasie dovolí, tak ako minulý rok, že sme nemohli sa toho zúčastniť, pretože pršalo. Taktiež, kto má záujem sa zúčastniť na tomto výlete, nech sa nahlasí vopred, aby sme vedeli potom rezervovať, či už miesto v autobuse a taktiež aj s obedom, aby sme vedeli počítať. Takže to sú tie dve podujatia, na ktoré som vás chcela pozvať. Tri podujatia. A to je v rámci Dní mesta Krompachy na tú slavnostnú svetomšu. Takže všetci ste vítaní. Teším sa na stretnutie s vami a teraz o 15. vás poprosím o 17. O 17. o 5. No, o 17. V Dome kultúry na druhom poschodí majú umiestnené kroje, takže a vedľa je výstavná miestnosť, kde bude recepcia, takže tam sa môžeme sústrediť, asi vyberiete kroje, ktoré vám budú pasovať a keď nebudú dobre, tak potom pán Pavcun povedal, že zabezpečí nám kroje, tak aby dáte sme boli spokojní. Dáte miery, dáme to na papier a pozmeneme. Stop. Takže ďakujem za 110, 127. No dobre. Ďakujem za rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva. Ešte nie je ukončené, takže pani prednostka, že vymaza toto. Toto sa nevymaže, nemala si hovoriť. Žiadne mazanie nebude, nahráva sa celý priebeh mestského zastupiteľstva, takže stretneme sa opäť na dňoch mesta Krompachy, ktoré začínajú 20. septembra. Všetci ste vítani a pozvaní. Keď náhodou niekomu nepríde písomná pozvanka, aj tebe, pani kontrolórka, tak sa ospravedlňujem vopred, ale dúfajme, že také fopa sa nestane. Takže považujte za platné to, že každého osobne pozývam na Krompachský jarmok. Takže ďakujem vám všetkým a týmto môžete záznam zastaviť. Ďakujem.